Vítám u nového dílu Stekuj.cz podcastu. Tentokrát jsem ve studiu přivítal Pala Luptáka, slovenského kryptoanarchistu, etického hackera, a bavíme se o bezpečnosti na internetu, o soukromí, o Bitcoinu, o Moneru, o Liberation Travel, což je projekt na změnu daňové rezidence a trvalého pobytu. Bavíme se o nastupující cenzuře v Evropě, v Americe, a proč by lidi měli uvažovat o tom, že možná nebudou za 10 let žít na stejném místě. Sponzorem podcastu je Trezor, hardwareová peněženka. To, co držím tady v pravé ruce, to je Trezor Model 1, světově první hardwareová peněženka z roku 2014, do dneška zlatý standard v bezpečnosti vašeho Bitcoinu. Tady to je Model T s dotykovým displejem, s možností Shamir backupu, což je taková pokročilá možnost ohledně toho, jak si zajistit větší bezpečnost vašeho seedu. Já osobně používám Model T už několik let. Mrkněte se na trezor.io, kde zjistíte všechno o tady těch zařízeních, o Trezorech. Dalším sponzorem podcastu je firma Brains. Brains se dvěma i, brains.com. Všechno ohledně bitcoinové těžby naleznete na stránkách brains.com. Brains taky mají projekt Brains Publishing, v rámci kterého zrovna teďka před pár dny vyšla nová knížka Bitcoinový standard. Je to překlad něčeho, čemu se říká takzvaná bitcoinová bible od Seyferina Amuse. Je to knížka, která rozhodně stojí za přečtení. Najdete ji na stránkách brains.com v takovéhle krásné hardcover vazbě, a nebo na mém e-shopu na stekuj.cz softcover. A třetím sponzorem podcastu je biomasíčko.cz, ekofarma Arnultovice v severních Čechách, v Krkonoších, kde chovají kravičky na zelených pastvinách. Kravičky jsou spokojení, dokud je potom nezaříznou a neudělají se z nich výborný stejky. 3 týdny vyzrálý hovězí maso na biomasíčko.cz. S promokódem STEKUJ dostanete 10% slevu na váš první nákup. Koukněte se na biomasíčko.cz, promokód STEKUJ. A teďka už jdeme na díl s Palem Luptákem. Ahoj, vítám u dalšího dílu Stekuj.cz podcastu. Tentokrát mám ve studiu Pala Luptáka, slovenského kryptoanarchistu, etického hackera, a Palo založil firmy Netemba, penetrační testy a etický hacking, Hacktrophy, a tam mi možná řekneš spíš ty potom, o čem to je, Bounties, že jo, to jsou jako bezpečnostní Bounties, a Liberation Travel, takový společenský hacking, změna daňový rezidence a tak dále. Takže díky, že jsi dorazil, díky, že jsem tě konečně nahnal do studia, protože to trvalo asi 2 měsíce, než jsme se sladili na tom, kdy jak kdo může. Ďakujem za pozvanie. Ja som konečne posledných 24 hodín v Prahe a hneď po tomto rozhovore zase odcházam niekde úplne inde, takže... A to som zapomnel zmínit. Palo je digitálny nomád. Digitálny nomád. Ja som sa vlastne tak prirodzene do tohto stavu dostal. Jednoducho som začal veľa cestovať a potom som prišiel na to, že som sa už prestal vracať domov, takže vlastne len tak kontinuálne cestujem. Jo, u tebe to nebylo ako všude, dobře, doma nejlíp. ten domov máš tak nejak všude, že už teď. Áno, áno, áno. Domov je tam, kde mám kamarátu, a jeden z mojich domov je určite Praha. Mhm. Tak já bych na začátku se věnoval tomu, zmínil jsem, že jsi kryptoanarchista, jestli jsem to zmínil. Každopádně jsi kryptoanarchista, a když někde o tobě prostě něco googluju, když se o tobě někde mluví, někde tě uvádějí, tak vždycky jsi uváděný jako kryptoanarchista, ale moc lidí asi netuší, co to vlastně znamená, tak jestli můžeš jako ve stručnosti. To je ta skupina lidí, kteří vlastně používají kryptoměny kvůli tím ideologickým důvodům, ale prostě primárně proto, lebo veríme tomu, že kryptomeny sú cesta k oslobodeniu. Mm-hmm. A nie len kryptomeny, ale kryptotechnológie ako také, takže tam patria aj iné anonymizačné nástroje, napríklad akože patria tam aj dark markety alebo rôzne iné kryptoanarchistické veci, ktoré by som, na ktoré asi nemám priestor tu viac mm-hmm. analyzovať. Ale v každom prípade kryptoanarchisti veria, alebo sú skôr presvedčení o tom, že kryptotechnológie im dokážu poskytnúť viac osobnej a ekonomické slobody. Mm-hmm. A to je všetko. Jo. Dá sa říct, že ako kryptoanarchie je totožná se cypherpunkem, nebo je cypherpunk movement ako trošku něco iného? Ako kryptoanarchia vyslovene, kryptoanarchisti sú ľudia, ktorí vyslovene si myslia, že keď budeme to používať proste krypto a blockchainové technológie, tak dokážeme tú rolu toho štátu fakt výrazne eliminovať a nebude tu. Mm-hmm. A podľa mňa cypherpunkerom je to celkom jedno, akože oni tam nemajú ten
ten politický kontext, ale je tam veľký prekryv medzi tým. Áno, že, že keď si ten kryptoanarchizmus vznikol z tej cypherpunkovej scény, áno, že bol ten, v 90. rokoch bol ten mailing list cypherpunks, kde prišla prvá zmienka o Bitcoine, kde boli ľudia ako Timothy Seamay, ktorí vlastne napísali ten kryptoanarchistické manifesto a tak ďalej. Takže je tam veľký prekryv, odtiaľ to vzniklo. Zo cypherpunk vznikol Bitcoin, vznikla vlastne kryptoanarchia, tak by sme to mohli povedať. No a teďka, co to je etický hacking? Kto je etický hacker? Co deláš ako etický, hacker? Etickí hackeri sú ľudia, ktorí technicky robia presne to isté, alebo takmer to isté, čo tí neetickí hackeri, ktorých cieľom je vlastne niekoho okradnúť, dalo by sa povedať, alebo získať nejaké citlivé informácie a tie predať. A etický hacker robí technicky to isté, to znamená používa tie isté nástroje napríklad, ale je to vždy zo súhlase so zákazníkom, ktorý je prakticky o celej tej aktivite toho etického hackera non-stop informovaný a vie, čo sa deje. Takže je to vlastne po vzájomnej dohode so súhlasom a neetický hacker alebo tzv. Black hat hacker je hacker, ktorý je de facto zlodej, kriminálnik. Jo. Kdo je nejaký známy ako etický hacker kromne tebe? Tak je môj najopomenejší etický hacker je Sami Kamkar. Je to taký Američan, ktorý podľa mňa sa preslavil tým, že napísal prvý javascriptový worm, alebo javascriptový červa, ktorým infikoval, myslím, že to bol, teraz si nespomeniem, nejakú sociálnu sieť. A vlastne potom bol vďaka tomu aj zatknutý a odsúdený a dostal podmienku. Takže Sami Kamkar je podľa mňa veľmi zaujímavý, veľmi inovatívny, ale tých hackerov je veľmi veľa. Takže za hackera pokladám napríklad aj Juraja Bednára, ktorý tiež používa rôzne technologické metódy alebo spôsoby na to, aby si výrazne zjednodušil život. Takže možno by som povedal, že ten hacking to je akože state of mind. No, že poznám ľudí, ktorí sú hackeri a vôbec nie sú, akože nerobia tie technologické veci, ale venujú sa niečo úplne inému, ale ten spôsob myslenia je veľmi dôležitý. Napríklad, mohol by som povedať, že to, čo robíme teraz Liberation Travel, tak to je tiež hackovanie. No, len nehackujeme nejaké konkrétne technológie, ale hackujeme legislatívy štátov, alebo snažíme sa nájsť to kombináciou rôznych jurisdikcií, rôznych zákonov, snažíme sa nájsť pre našich klientov to najlepšie. Tam by som vlastne povedal ten nový termín, ktorý začali nejakí ľudia negatívne používať voči mňa, a ktorý som si osvojil a páči sa mi, a to je ten globálny oportunizmus. Jo, to znamená, ako negatívne, globálny oportunizmus znamená to, že na globálnej úrovni si proste vyberieš to najlepšie, čo sa dá. A to sa týka všetkého, od občanstva, rezidencie, bankového účtu, a ktorá používa bankový účet, po zdravotné poistenie, mobilného operátora a tak ďalej. Napríklad typický príklad, ja v Čechách napríklad používam paraguajskú dátovú SIM kartu, pretože 1 GB ma stojí 2 alebo 3 krát menej, ako keby som sa zaplatil hociakého českého mobilného operátora, podotýkam v roamingu. Áno, že toto je typická vec, že keď prišiel som na to empiricky, že keď si zaplatím nejaký dátový program v Paraguaji, roamingovi prídem sem, tak ma to ide dosť lacnejšie, ako by som si zaplatil hociakú českú dátovú SIM kartu. A normálne to tady funkční po Európe? A nie len to, že na Slovensku to snad nefunkčí. Nefunguje to na Slovensku, ale funguje to v celej západnej Európe. No. Možná, jak sa to menuje? Nebo dá sa to sehnať ako online, nebo musíš vyložiť jedno Paraguaj? Musíš tam byť a musíš byť rezident. Musíš byť rezident. Vlastne to Claro. Claro je jeden z najväčších latinskoamerických mobilných operátorov. A super je to, že máš 50 giga za nejakých 22 euro. A čo je 500 korún. Neviem, koľko operátor poskytuje akože de facto globálny roaming, 50 giga v polke sveta za 500 korún. A funguje to vlastne, a ešte super to, že tie dáta, ktoré nemine, sa ti prenašia do ďalšieho mesiaca, takže mám teraz prenesených asi 150 giga, ktoré nestia minúť. Jo, videl som Facebook post. Presne, takže toto je akože krásna ukážka, alebo napríklad pred pár dňami som potreboval som nejaký chirurgický zákrok, tak som bol v Bangkoku. A pretože tam sú najlepšie
nemocnice teda s najrýchlejšou dostupnosťou. Jednoducho som prišiel a Ty si nebyl v Bangkoku, ale proste letel si do Bangkoku kvôli tomu, že si vedel, že tam ti to bude aj nejlepšie. Išiel sa tam akože na dovolenku, alebo trošku to preskúmať, ale vedel som, že tam funguje ten tzv. Medical tourism. Aha. Takže som tam išiel a bol som príjemne prekvapený. To znamená, že keď je človek ochotný cestovať a keď je vyslovene flexibilný, a tak dokáže si vyslovene vyzobovať na svete to najlepšie, čo sa dá. Ano, že, podľa mňa veľa ľudí napríklad nás v Čechách alebo na Slovensku majú nejaký zdravotný problém, teraz musia mesiac čakať na CT-čko a potom na nejaké vyjadrenie odborníka, to v Bangkoku alebo v Kuala Lumpur spravíte proste za deň. Áno, že bez čakania zaplatíte proste cash, zaplatíte si globálnu zdravotnú poisťovňu a vyriešite to. Takže mne sa vyslovene páči ten globálny oportunizmus, ale vrátim sa k tej tvojej pôvodnej otázke. Aj toto je podľa mňa hackovanie. Určite. Aj keď to nesúvisí vlastne vôbec s tými servermi a s tými aplikáciami. Ja bych klidne zústal u toho Liberation Travel a globálneho oportunizmu k Netembe a Hektrofy sa môžem vrátiť potom. Ty si zmínil, že máš globální zdravotní pojišťovnu. Co to je, kolik to stojí, jak to funguje? Možno by som začal tým, že ľudia, lebo problém je, že ľudia sú dosť nevzdelaní v Čechách a na Slovensku a vôbec netušia, že čo je to vlastne, čo je to vlastne trvalý pobyt, čo je to občanstvo, aký je medzi tým rozdiel, čo je to pas, čo je to občanský preukaz. Takže začal by som tým, že človek vlastne občanský preukaz je štandardný doklad o trvalom pobyte. Na Slovensku je to teda už aj o občanstve, lebo vydávajú občanské preukazy aj pre nerezidentov Slovenska. A pas je doklad o občanstve. Ano. A v princípe drvivá väčšina povinností súvisí s tým trvalým pobytom. A jedna z tých povinností je to, že keď máš v Čechách trvalý pobyt a máš tu teda príjem, tak si musíš splatiť zdravotné a sociálne poistenie. A zdravotné poistenie znamená to, že si môžeš de facto vybrať z nejakého oligopolu poisťovní. Mm-hmm. No, že ty keď chceš akože byť poistený, keď musíš si vybrať z českého malého zoznamu zdravotných poistení. Ale to je nezmyselné, že keď si môžem otvoriť hocikde bankový účet a hocikde mobilného operátora, prečo by som mal byť nútený do toho oligopolu tých pár zdravotných poisťovní. Ale keď si zrušíš trvalý pobyt, tak si môžeš si aj predtým samozrejme, ale budeš stále nútený do toho povinného zdravotného systému. Môžeš si vybrať na globálnom trhu ľubovoľne veľa zdravotných poistení. Možno by som začal tým, že to, čo si ľudia platia v Čechách alebo na Slovensku alebo v Európskej únii, nie je zdravotné poistenie. To je zdravotná daň. Ano, lebo to reflektuje výšku tvojho príjmu, ale nie akože tvoj zdravotný stav. To, čo si platí, je reálne zdravotné poistenie. To znamená, že mne každý rok alebo každé 2 roky zvyšujú cenu. Lebo som starší, kvôli veku, lebo som starší a rizikovejší vlastne. Ale ja s tým počítam a mi sa akože takéto kapitalistické zdravotné poistenie jednoducho páči. No a zdravotné poistenie teda funguje tak, že je veľké množstvo rôznych zdravotných globálnych poisťovní, kde sa môžeš, ak chceš poistiť alebo nemusíš, ak máš veľa peňazí na proste liečebné náklady, tak si to môžeš platiť všetko v hotovosti. Ale ja som poistený a mám takzvané, sú nejaké, štandardne to funguje nejaké inpatient a outpatient poistenie. Inpatient poistenie ti prepláca všetky bezprostredné náklady, keď si hospitalizovaný. Hej, to znamená, že ideš do nemocnice a ležíš tam, tak ti všetko preplatia. Outpatient náklady, to sú tie jednorazové vyšetrenia, že prídeš do nemocnice a to si napríklad neplatím, pretože veľa cestujem a vždy, keď potrebujem si spraviť nejaké vyšetrenie, tak idem do Bangkoku alebo niekde a správia mi to vyšetrenie jednoducho a to si zaplatím v hotovosti. No a ako to teda funguje? Keby som potreboval ísť do nejaké nemocnice, tak jednoducho vyberiem si samozrejme tú najlepšiu nemocnicu, lebo tam mám krytie, neviem, 2 alebo 4 milióny eur ročne. A navštívim najlepšiu súkromnú nemocnicu v Prahe alebo v Nemecku alebo v Rakúsku a prebehne samotná operácia, oni mi k tomu vystavia faktúru alebo bloček, to neoskenujem, pošlom to do mojej globálnej zdravotnej poisťovne, oni mi to preplatia. A keď tie peniaze je potrebné dopredu, napríklad 30, 40, 50 tisíc dolárov alebo euro, tak jednoducho stačí zavolať do tej globálnej zdravotnej poisťovne, oni to pošlú dopredu. Takže de facto preplácajú akékoľvek liečebné náklady v závislosti od nejakej politiky, ktorú máš nastavenú. To znamená, že keď si ochotný splatiť viac, ono sa to viac podobá na havarijné poistenie auta, podľa mňa, ako na niečo iné. Tradičná poistná matematika. Poistná matematika, tradičná poistná matematika. To znamená, že keď máš inpatient, outpatient, môžeš si extra poistiť zuby. To znamená, že ti kompletne preplacajú
akékoľvek vlastne lekárske operácie týkajúce sa chrupu. To ti podľa mňa žiadna česká poisťovňa neprepláca, že kompletne súkromných zdravotných. Všechno si platím pořád sám. Presne tak. Sú tam extra nejaké také, že gynekologické operácie, keď si žena a tak ďalej. Proste veľa vecí a v závislosti, čo si vyklikáš, tak poistnú sumu ti povedia na mesiac a toľko si platíš. Mm. A keď si mladý, tak je to málo. Keď si starý, tak je to viac. Možno byť dvakrát alebo trikrát viac, keď si starší. A to je všetko. Dobre, a to jak sa to menuje? V kolika zemích to platí? Jestli to platí všade, platí to všade na svete. Všade na svete. Ono to platí na všade na svete, pretože všade berú cash. Áno, teda akože všade. Nie je to úplne také zrejme, ale sú také viac socialistické krajiny, ktoré vyžadovali odo mňa. Napríklad Mexiko ma nechceli ošetriť za peniaze. Musí byť poistenec mexického zdravotného systému. Ale všade, kde berú cash, a cash berú všade, alebo takmer všade, tak jednoducho to platí. Platí to aj v Spojených štátoch, ale tam je potom náklady na to poistenie dvakrát vyššie. To znamená, že moje poistenie konkrétne mi platí vo všetkých štátoch sveta s výnimkou Spojených štátov. Uh-huh. Áno, lebo by som musel platiť dvakrát viac za to poistenie a proste jednoducho nejazdím do Spojených štátov. A jak sa to menuje teda? Je tých firiem veľa. Ja požijem napríklad poistenie, ktoré sa volá William Russell, veľmi reputovaná zdravotná poisťovňa, medzi veľmi populárne Cigna napríklad, alebo tiež Allianz, alebo ich veľa, ako tých poisťovní. Medzi mladými je veľmi populárne Safety Wings, ktorý je veľmi lacný napríklad, ale ten zase nepokrýva rakovinu a srdcovo-cievne choroby. Takže každý si vyberie to svoje. A samozrejme, že keď si vyberieš dobrú poisťovňu, vyklika si tam dobré veci, tak máš veľmi veľké krytie toho. A koľko to tak stojí teda mesečne? Ja platím, ako hovorím, ja mám 42 rokov, to znamená, že som už akože relatívne starý a platím za ten William Russell nejakých 130 eur mesačne. Ale mám v tom inpatient, nemám outpatient. To znamená, že keď som akože na nejaké preventívky, tak to si hradím sám. Keby som chcel outpatient, tak platím 200 eur. Hej? Čo je 130. To je akože nejaký 3000 korun, keby som mal outpatient, možno 5-6 tisíc korun, akože zhruba na české. To není špatný a myslím si, že hodně Čechů platí na týden víc. Ale aby si se dostal k tomu soukromému zdravotnímu pojištění a zároveň neplatil to státní, tu státní daň, tak si musíš zrušit teda trvalý pobyt. Presne tak. Trvalý pobyt. A nemat príjem oficiálne v Čechách. A nemít, jo. Ako fyzická osoba. Právnická osoba môžeme ďalej ako fyzická osoba vlastne. Teda minimálne na Slovensku tá povinnosť byť, splatiť si odvody vyplýva z toho, že máš nejaký príjem ako fyzická osoba. Ako právnická osoba môžeš, ale ako fyzická. Takže takto. No, mne sa to páči, lebo je to také kapitalistické, priznám sa. A jednoducho viem, na čom som. No, a platí mi to na celom svete a myslím si, že špeciálne na Slovensku samoplacovia, ktorí si platia za veci hneď, majú úplne iný prístup, skôr majú termíny a tak ďalej. Je to tam proste lepšie. Keď prídeš lekárovi a povieš mi, že chceš všetko zaplatiť hneď teraz cash, tak ťa minimálne na Slovensku, mám skúsenosti teda, skôr príjme a je ústretovejšie ako také, lebo tam majú tie problémy s poisťovňami, s preplacením s poisťovní a oni chcú za každú cenu ušetriť a veľa tých lekárov má zlé skúsenosti s nejakými poisťovňami, ale cash is the king. Zajímavé, že to není až tak drahý, jako, že člověk by si řekl, že soukromí zdravotnictví prostě strašně drahá záležitost, ale když si platíš to pojištění, asi to je taky tím, že si to platíš už dlouho, že jo? Takže ti to nenavyšou o tolik možná, nemá žádný rizikový faktory asi. No já bych se možná povedal, že české a slovenské zdravotnictví, keď si samoplace a platíš si ho, je lacné, ak teda nemáš nejakú rakovinu alebo nejaké autoimunitné ochorenie alebo niečo podobné. Ja za také úrazy, čo som tu mal, že vytrnutý členok, zlomená noha a tak ďalej, ja som platil stovky, možno tisícky českých korún, ale nie viac, hej, že to bolo. A v Čechách, teda na Slovensku to bolo desiatky, maximálne nejakú 100-200 eur som platil za rozbitú hlavu, zlomenú nohu a tak ďalej, že som bol veľmi milo prekvapený, aké sú tie náklady tých reálnych úkonov. A oni sa podľa mňa lacné kvôli tomu, že tie poisťovne tlačia na tie nemocnice, aby znižovali tie ceny tých... Takže tým chcem povedať, že aj keby si človek neplatil žiadne poistenie, a je zdravý, hej, to sa samozrejme môže zmeniť,
tak to zdravotníctvo je lacné na Slovensku a v Čechách. V porovnaní napríklad s Amerikou alebo kdekoľvek inde. Aj keby si to, ako podľa mňa, hoci kto má normálny plat, by si to dokázal platiť cashom, si myslím. Len je to silné lobby, že musí byť všetci poistení. A ja mám proste ten problém, že teraz si nikto neplatí globálne zdravotné poistenie, lebo zo zákona musí si platiť aj to normálne zdravotné poistenie. No jasně, kdyby byla nějaká možnost vyvázat se z té daně a platit si to skutečně zdravotní pojištění. A klidně, kdyby to byla i jako povinnost, že prostě musíš něco mít, tak pořád by to byl systém mnohem civilizovanější. To by jsem podotkal, že povinné zdravotné pojištění, to je jakož vychytávka, alebo věc len pár štátů, že v Latinské Americe to nie je běžné, že si můžeš platit nějaké, alebo nemusíš, že je to dobrovolné. To znamená, že je veľa štátov, aj Ázia, kde to poistenie je dobrovoľné, keď chceš, ale nemusíš, keď nechceš. A mne to príde akože podstatne spravodlivejšie, ale my žijeme v väčšom socializme, kedy jednoducho všetci musia si platiť zdravotné poistenie a všetci musia si platiť aj sociálne poistenie. Což je taký daň. Čo je tiež daň a to je podľa mňa akože rovno tunel. Akože to si myslím, že... Jo. Nepoznám človeka, ktorý by v súčasnej dobe sociálne poistenie schvaľoval na akýkoľvek úrovni. No. To je de facto monopol. Hej? Yep. No, Liberation Travel. Co nabízíte lidem? Tak, najskôr by som možno popísal tú filozofiu našu, lebo tá filozofia je strašne dôležitá, že prečo to celé robíme. A začal by som tým, že okrem toho, že som teda kryptoanarchista, tak som takzvaný voluntarista. To znamená, že ja som presvedčený o tom, že všetky vzťahy na svete by, v ideálnom svete samozrejme, mali byť obojstranne dobrovoľné. A ten voluntarizmus nesúvisí len s tým, že si myslím, že obojstranné vzťahy na svete by mali, teda všetky vzťahy by mali byť obojstranne dobrovoľné, ale ja som taký radikálny voluntarista a radikálny voluntarizmus znamená, že odmietam ešte jednosmerne vynúcované vzťahy. Takže pretože som radikálny voluntarista, tak automaticky musím byť, aj keď nechcem, ale chcem. Musím byť anarchista, pretože ten vzťah medzi štátom a tým samotným človekom je jednosmerne vynúcovaný. A takže s tým akože nesúhlasím a myslím si, že človek by mal využiť všetky legálne spôsoby, ako minimalizovať vlastne ten tlak alebo ten útlak toho štátu a čo najviac sa oslobodil. No a keď máme akékoľvek nedobrovoľné vzťahy, ja teraz skúsim to popísať na nejakom vzťahu nejakého muža, ktorý je násilný, ktorý týra svoju ženu, tak vlastne tá žena od toho muža nedokáže odísť, pretože má s ním dieťa, napríklad je od neho finančne závislá, je pre ňu extrémne ťažké odísť od toho vzťahu, aj keď ju týra. A to znamená, že my by sme mohli ako z ekonomického hľadiska povedať, že tá žena na to, aby z toho nedobrovoľného vzťahu mohla odísť, tak musí mať nejaké exit cost. Hej, že to sú nejaké náklady, ktoré musí dosiahnuť na to, aby bola z toho nedobrovoľného vzťahu odísť. A ten tyran, ten muž, on vie, že tá žena jednoducho proste nemá na to, aby odišla. A pretože vie, že nemá na to, aby odišla, tak si môže dovolovať tú tyraniu zvyšovať. Áno, to znamená, že môže byť ešte viac brutálny, ešte viac ju týrať a tak ďalej, pretože vie, že nemá na vybranú, ako sa hovorí, a nemôže jednoducho odísť z toho nedobrovoľného vzťahu. No a podobne to funguje s podnikateľmi, áno, alebo s občanmi, že ten štát si môže dovolovať zvyšovať tie dane a zvyšovať tie odvody, prečo proste vie, že tí ľudia nezačnú odchádzať, že to už musí byť akože veľmi zle, aby začali odchádzať. A to práve preto, lebo ten štát vie, že exit cost, to sú tie náklady tých ľudí, aby odišli, aby sa fakt, že konečne naštvali a proste odišli, sú vysoké. A práve kvôli tomu, že sú tie náklady vysoké a tí občania sú v tom, vzhľadom k tomu štátu v nedobrovoľnom, rovnako nedobrovoľnom vzťahu a ten štát je tyran, tak on si môže dovoliť zvyšovať dane, môže si dovoliť zvyšovať ďalšie a ďalšie regulácie, lebo mu to prejde, lebo tí ľudia mu nebudú z tej krajiny odchádzať. Ano? Tak, a prečo? Pretože exit cost na odchod z krajiny pre veľké množstvo ľudí, ktorí majú rodiny, vzťahy, firmy, je vysoký. Ano? A čo je poslanie, čo je ideologické poslanie Liberation Travel? Znižovať exit cost. To znamená znižovať ľuďom náklady na to, aby mohli odísť z krajiny, aby sa vyhli tomu samotnému tyranovi alebo proste išli k nejakému lepšiemu tyranovi, pretože napríklad daňová rezidencia, nie je možné nemať daňovú rezidenciu, ale možno si vybrať medzi tým daňovým otrokárom a na svete je výrazne
relatívne dosť veľa výrazne lepších daňových otrokárov, ako je napríklad český daňový otrokár alebo slovenský daňový otrokár. Takže späť k Liberation Travel. Našim cieľom je vyslovene pomáhať ľuďom znižovať náklady na odchod. Mm-hmm. A to sú tie exit costs práve kvôli tomu, aby sme pomohli tým ľuďom minimalizovať útlak zo strany toho štátu. Lebo ja osobne neverím v nejakú demokratickú reformu, teda nemyslím si, že je dostatočne veľká kritická masa alebo majorita ľudí, ktorí dokážu zmeniť systém tak, aby tam nebol ten útlak, aby sme platili nižšie dane, aby sme nemali toľko regulácie a tak ďalej. Proste tomu neverím. A práve preto si myslím, že potrebujeme individuálnym ľuďom pomáhať takýmto spôsobom, znižovať ich náklady na odchod a zabraňovať tomu útlaku. Takže toto je, dalo by sa povedať, že ideologické poslanie, teraz som ti povedal také ideologické manifesto Liberation Travel. A čo to znamená? No znamená to, že my ponúkame českým, slovenským, polským, nemeckým a vlastne hlavne klientov v Strednej Európe získať relatívne jednoducho trvalý pobyt v Paname, v Paraguaji, v Uruguaji. A možno budeme teraz rozširovať aj Brazíliu. Toto sú krajiny, kde momentálne fungujeme. Vieme založiť firmu v týchto krajinách, napríklad v Paname. A všetky tieto tri krajiny majú jednu spoločnú vlastnosť, a to takú, že je tam tzv. Teritoriálna taxácia, alebo po česky teritoriálne zdaňovanie, čo znamená, že ty, keď sa tam presťahuješ, alebo nikde nežiješ inde väčšinu času a stredisko životných zájmov máš iba tam, tak v tom prípade tam máš daňovú rezidenciu a daňová rezidencia v týchto krajinách znamená, že máš povinnosť platiť dane iba z lokálnych príjmov, nie z medzinárodných. Ja. A príjem napríklad z krypta, hej, krypto tu fiat alebo krypto tu krypto, sa nepokladá za lokálny príjem v týchto krajinách. Mm-hmm. Dokonca včera, alebo prevčerom v Paname schválili novú legislatívu, kryptolegislatívu, kde je to explicitne ešte definované v zákone, že capital gain tax na krypto je 0%. A v Paraguaji nie je kryptolegislatíva, ani v Uruguaji, ale de facto podľa našich právnych analýz, ktoré sme si spravili, krypto sa počíta ako zahraničný príjem a tým pádom nepodlieha zdaňovaniu. A nie len to, že nepodlieha zdaňovaniu, ale nepodlieha napríklad v Paraguaji ani reportovacie povinnosti. Mm-hmm. Takže ty máš povinnosť reportovať lokálne príjmy, ale zahraničné príjmy nikoho nezaujímajú. A prečo je to dôležité? No, je to dôležité napríklad preto, lebo na Slovensku my máme najhoršiu kryptolegislatívu asi v Európe, možno aj na svete. A tá kryptolegislatíva hovorí o tom, že ty proste prídeš do bitcoinovej kaviarne. To teraz hovorím, že aké sú zákonné povinnosti na Slovensku. Prídeš do bitcoinovej kaviarne, objedná si jedno kafe za 2 eurá a chce zaplatiť. A teraz akože ty by si mal zistiť, za akú cenu si kupovala bitcoiny, ktorými akurát platíš za kafe, mal by si zistiť, akú majú teraz hodnotu a z toho rozdielu, ktorý si na tom zarobil, lebo si bitcoiny kúpa prvými rokmi, teraz platíš za to kafe, by si mal zaplatiť zdravotné sociálne odvody a súčasné dan. Áno, a z každého kafe. Ja. A to sa netýka len kupovania kafe, ale to sa týka toho, že niekde stejkuješ nejaké shitcoiny, a jednoducho stejkovanie je príjem a z toho stejkovania všetkého treba zaplatiť zdravotné odvody, sociálne odvody a dáne. Takže to nie je len problém, že to je dohromady 14% zdravotné odvody a 25% daň. Dohromady 39% daňové zaťaženie na krypto. Ale to je logistický problém jednoducho vôbec pripraviť to daňové priznanie, lebo to sa týka všetkých kryptotransakcií. To znamená, že ja mám kamarátov, ktorí nemajú problém dokonca ani zaplatiť 39% daní, ale oni to nevedia si to pripraviť, to účtovníctvo. Jednoducho je to šialené. Akože to si, hlavne keď akože, ja napríklad požívam desiatky, možno stovky kryptotransakcií denne, áno, a niekde aj stejkujem niečo, ale čo chcem povedať je vlastne to, že ja si to neviem vôbec ani predstaviť, že kto by mi to vypočítal, že aké teda dane mám platiť. A to znamená, že teraz na Slovensku máme takú veľmi zaujímavú situáciu, že všetci ľudia, čo používajú krypto na Slovensku, všetci, hovorím, že 99,9% ľudí aktívne, všetci porušujú zákon. No. To znamená, že ja som bol, keď túto kryptolegislatívu schválili, ja som bol v situácii, no buď budem od rána do večera porušovať zákon,
Alebo jednoducho sa zo Slovenska odsťahujem a nebudem mať tam trvalý pobyt a tým pádom nebudem porušovať zákon. A jednoducho som to vyriešil tým spôsobom, že sa odsťahoval a tým pádom neporušujem ten zákon. Takže by som podotkol, že fakt skutočne na Slovensku prakticky všetci krypto ľudia porušujú zákon a preto, lebo máme najhoršiu kryptolegislatívu a keď sa k tomu chcú vyhnúť, tak jediné riešenie buď krypto vôbec nepoužívať, alebo zmeniť daňovú rezidenciu odsťahovať sa. Jasne, pretože tie zákony sa nezmení, to je naivní. Presne počítať tak, s tým, že by sa to mohlo zmeniť. Boli nejaké petície, ale vieš, ako to chodí s tými petíciami. Jo, v klidu napíše. V České republice si myslím, že to je víceméně stejný, akorát neplatíme to zdravotní a sociální, ale ta skutečnost, že by si měl zdanit kapitálový výnos z každý transakce, spočítat si, za kolik si ten bitcoin nakoupil, za kolik si to teďka prodal tím, že si skoupil kafe v paralelní polis, tak to platí tady taky nominálně, alespoň v dílu s Kirillem Juranem ze Simple Simptex jsme to rozebírali, že jako ta realita je potom trošičku jako jiná, ale nominálně je ta povinnost tady stejná. No, OK, Liberation Travel, změna daňový rezidence, tam je nutný podotknout, že daňový úřady vždycky řeší to středisko daňových zájmů. Presně tak. A ty můžeš hypoteticky mít, být daňový rezident třeba dvou zemí. Ano, ano. Špeciálne, možno by som podotkol takú vec, že špeciálne tie offshore krajiny, alebo tie krajiny, kde je to férovejšie zdaňovanie iba z lokálnych nezahraničných príjmov, pretože v Čechách sa platí daň z celosvetového príjmu, aj na Slovensku, ale v celej Európskej únii. A tak väčšina tých krajín nemá s Českou republikou s výnimkou Panamy podpísanú zmluvu o zabraní dvojitého zdanenia. Aha. To znamená, je to také veľmi zaujímavé, že Česká republika má zmluvu o zabraní dvojitého zdanenia s Panamou. To znamená, že Panama má de facto povinnosť sa s Českou republikou dohodnúť na tom, že kde budeš platiť daň. Ja. Buď v jednej alebo druhej krajine. Ale napríklad Paraguay, Uruguay takú povinnosť nemá. To znamená, že sa môže kľudne stať, že budeme daňovú rezidenciu v oboch krajinách. Uh-huh. A daňové povinnosti v oboch krajinách. Aby takáto situácia nenastala, tak je dobre zabezpečiť, aby je nevyhnutné zabezpečiť, aby ten človek tú daňovú rezidenciu v Čechách fakt, že nemal. Uh-huh. A ako to dosiahnuť? No dosiahnuť sa to dá jednoduchým spôsobom nežiť v Českej republike. Áno. A nežiť v Českej republike a súčasne nemá to tzv. Stredisko životných zájmov. Stredisko životných zájmov, myslím, že český finančák definuje ako tzv. Stály byt. To znamená, že keď tu človek má možnosť sa niekam vrátiť, to je ten stály byt, tak de facto tu má stále to stredisko životných zájmov. I kdyby sa třeba pronajímal? Ale, no a to je rozdiel, že keď je to prenajaté, malo by to byť v pohode. To znamená, že keď človek vlastne nejaké nehnuteľnosti sú trvalo prenajaté, tak by ten stály byt nemal byť v Českej republike. Takže ja napríklad akože som v situácii, kedy posledných 5-6 rokov full-time cestujem, to znamená, že nie že každého pol roka, ale ja každých pár mesiacov som niekde inde, každé 2-3 mesiace som niekde inde. Ale tu je nutné podotknúť, že keď nechcete tu mať daňovú rezidenciu, tak nestačí mať rezidenciu niekde inde, nestačí mať niekde inde občanstvo, ale netreba tu reálne žiť väčšinu času, ani tu mať stredisko životných zájmov. To je veľmi dôležité podotknúť. A potom ešte taká dôležitá vec, že prečo je dobré teda mať trvalú rezidenciu v Paraguaji, v Paname alebo kdekoľvek inde? Ako trvalý pobyt. Trvalý pobyt. A pretože technicky človek nemusí mať nikde trvalý pobyt. To sa dá. A tým, že nemá, ale keď nemá nikde trvalý pobyt, tak samozrejme môže mať problém s bankami napríklad, s KYC a s podobnými vecami, ale technicky akože nie je problém nemať trvalý pobyt. Keď je človek český, slovenský občan, tak dlhodobo môže žiť v danej krajine bez toho, aby mal trvalý pobyt. To znamená, že nemusí si platiť ani odvody zdravotné, sociálne, ale samozrejme nemal by mať príjem, pretože potom tá zákonná povinnosť vzniká. No a čo je vlastne zaujímavé, zaujímavé je to, že keby človek nemal trvalý pobyt a nikde nežil, to znamená, že by bol že digitálny nomád a stále by cestoval a nikde by nemal stredisko životných záujmov, tak Česká republika alebo Slovenská republika prehlasí, že kvôli tomu, že si náš občan, budeš náš daňový rezident. To znamená, že ty keď nebudeš mať inde stredisko životných zájmov, medzi čo patrí, že to dokážeš to tým, že tam máš trvalú rezidenciu, že tam máš cedulu, to znamená občiansky, nejaký paraguajský alebo uruguajský, že tam máš bankový účet, že tam použiješ SIM kartu a tak ďalej. Jo. Tak jednoducho oni povedia, tak ako, sorry, ale keď nikde inde nemáš... Je to tvoja obrana. Presne tak, takže z tohto hľadiska ten trvalý pobyt je reálne
reálne alibi, dalo by sa povedať. Mm-hmm. A pretože tam máš reálne stredisko životných záujmov. Mne funguje všetko v Prague, tak ako ja tam aj reálne žijem. A tým pádom som tam registroval, som klient Paraguajského daňového úradu a tým pádom, keď mal ktokoľvek, akýkoľvek problém, tak to ukážem, že tu, v tejto krajine mám to stredisko životných záujmov. Lebo inak by sa skutočne mohlo stať, že tá krajina si ťa uzurpuje len na základe že toho, že si občan, pretože nemáš nikde inde stredisko životných zákonov. Je to priamo definované v zákone, bohužiaľ. Jo. Otrokáři to nemají rádi, když jim ty otroci utíkají z plantáže, no. Presne tak. Ale čo chcem povedať je to, že treba mať iného otrokára, hej? Že nedá sa nemať otrokára. Nedá sa nemať otrokára a treba mať iného otrokára, ktorý ten tvoj otrokár, akože ten domáci tvoj otrokár pozná a akceptuje nejakým spôsobom. Jo. Lebo inak sa môže stať, že sa až naspäť ocitneš v otroctve svojho domáceho otrokára. Co si v tomhle kontextu myslíš o Salvadoru? Jaký otrokář to je podle tebe? No v Salvadore je sice 0% daň na Bitcoin, ale myslím, že to je iba na Bitcoin, že to nie je na krypto. Jo. No to je jedna vec. A druhá vec, ja mám akože veľké výhrady voči Salvadoru a vysvetlím prečo. Druhá vec, nie je tam teritoriálna taxácia. To znamená, takže že tam bola. Takže zahraničí sú dané. Áno, tam bola, ale ju zrušili. To znamená, že teraz, keď náš daň vrezne sa ladra, musíš platiť príjmy z celosvetového príjmu. Kdy to zrušili? Pred pár rokmi. Nebolo to v kontextu Bitcoinu? Nie. Zrušili to znamená, že nie je tam teritoriálna taxácia v Salvadore, to znamená, treba platiť dane z globálneho príjmu. Čo je akože problém. Druhý problém, vidím to, že na získanie trvalého pobytu tam treba zaplatiť 3 bitcoiny, že mi je strašidelne veľa, lebo my ponúkame naše rezidencie 15, za 15-krát nižšiu cenu. Doslova za 15-krát nižšiu cenu. Áno, a to je ďalšia vec. A najväčší problém El Salvador je samozrejme kriminalita. Teraz salvadorský prezident vlastne vyhlásil špeciálny emergency state, kvôli tomu, že sa tam bijú gangy a zomiera tam veľké množstvo ľudí. Takže je to spolu s Hondurasom a s Venezuelou je to najnebezpečnejšia krajina na svete, čo sa týka akože množstvo vražd a podobných vecí. Takže je tam akože nejaké pekné izolované prostredie Bitcoin Beach, kde môžeš prísť a platiť kryptom, ale inak tak situácia v krajine je veľmi nebezpečná podľa mňa. Jasně. Takže vy děláte Panamu, Paraguay, Uruguay a říkal si, že možná ještě budete dělat Brazílii. Paraguay nemá teritoriální taxaci, ale má zase jiné výhody, že do nějakého príjmu, čo nějakých 4-5 tisíc dolarů, keď máš príjem z krypta, tak neplatíš daně mesačně v Brazílii. Ale čo jsem povedal je to, že Uruguay a Paraguay jsou nejbezpečnější krajiny Latinské Ameriky. Najbezpečnejšie, že tam je najlepšia situácia bezpečnostná v týchto dvoch krajinách. No to som sa chtěl zeptat, pokud niekto není digitální nomád a chtěl by se někde usadit, chtěl by třeba odejít jako z Česka nebo Slovenska do nějaký takovýhle krajiny, tak která z tady těch zemí si myslí, že je jako taková nejpříhodnější, nejpříjemnější k životu. Já jsem koukal třeba, že v Paraguaji ono to nemá moře a bývá tam i nad 50 stupňů občas, což je docela nepříjemný. Ano, už jsem to zažil tuto situaci teraz vlastně v januári jsem byl v Paraguaji. A chcel som ísť na nejaký trek a keď vonku bolo 43 stupňov, tak som povedal, že to nedám a asi som prešiel 500 metrov, skoro som zomrel. Ale Uruguay je príjemná destinácia, veľmi príjemná destinácia. A v Uruguay je krajina, kde je všetko legálne. Ako všetko legálne znamená, že to bola prvá krajina, ktorá legalizovala marihuanu. Sú tam legálne homosexuálne manželstva, interrupcie, prostitúcia, všetko, čo si vieš predstaviť, je legálne v Uruguay. A má more a má teritoriálnu taxáciu, takže vlastne nemusíš platiť dane zo zahraničia. A jediný problém Uruguaya sú ceny. Je to drahý. Je to drahé, no. Je to drahšie ako Česká republika. A je to možno tak drahé ako v Rakúsku alebo v Nemecku. Mm-hmm. Akože asi také ceny. Pričom Paraguay je možno dvakrát lacnejší. Takže Uruguay je strašne príjemná krajina na život, strašne pokojná. Mne sa tam veľmi páčilo, ale proste je to drahý. To znamená, že ja by som možno povedal, že Uruguay je krajina pre bohatých hippíkov. Čo je trošku oxymoron niekedy, ale presne taký tam vlastne, taký tam žijú. Takže je to drahšia krajina. Ako nehovorím, že nejaká veľmi drahá krajina, ale je drahšia. Punta del Este, čo je krásne letovisko, tak je akože relatívne dosť drahé. Ale Uruguay je veľmi príjemná krajina. Tam je skoro problém s rezidenciou taký, že tam tú rezidenciu získava človek na 2 roky
dočasnú rezidenciu a po dvoch rokoch vlastne imigračný úrad overuje, či tam reálne žiješ alebo nie. A keď tam nežiješ, tak ti nepredlží to na trvalú rezidenciu, ale musíš tam vlastne, ak chceš žiť, od ďalšie dva roky požiadať ten dočasný pobyt, s tým súvisí byrokracia a všetko. A v Paraguay dostávaš ten trvalý pobyt rovno 10 rokov a nemusíš tam vôbec žiť a stačí to raz za 3 roky navštíviť. Takže pre digitálnych nomadov je lepší Paraguay, lebo je to fakt krajina, ktorá od teba vlastne nič nechce. Dáva ti, môžeš tam byť daňový rezident, môžeš tam rovno zaregistrovať, čo je otvorená. Všetky tie krajiny sú otvorené cudzincom, ale keď sa chceš reálne usadiť a žiť taký európsky štýl života, tak podľa mňa ten Uruguay je lepší. V tom Uruguay to vyzerá ako v Holandsku. Mm-hmm. No, že aj vizuálne, aj cenami, aj tú trávu všade cítiť, alebo veľa miestach. Takže vlastne oni sa pokladajú za Európanov. Keby si akože Uruguajci povedal, že Latino, tak sa veľmi urazí. Oni sú akože Argentinci, Uruguajci, oni nie sú Latinos. Mm-hmm. Oni sú proste Uruguay, oni sú Európa, nie si si pokladajú za Európa. No tak třeba do Argentíny tam byla obrovská emigrace před 100 lety. Uruguay asi to je teda podobná. Uruguay bola pred 100 rokmi čas Argentíny, takže oni majú akože rovnaký jazyk. Že rozdiel medzi uruguajštinou a uruguajskou a argentskou španielčinou nedokážem rozpoznať. Mm-hmm. A to viem španielsky celkom dobre, to je ako medzi češtinou v Brne a v Prahe. Akože, fakt minimálny rozdiel, je to vlastne tá istá španielčina. Takže vlastne je to veľmi zaujímavé. Vlastne Uruguay je daňový raj pre Argentínčanov, lebo všetci informatici, alebo obrovské množstvo informatikov sa sťahuje z Argentíny do Uruguaya, lebo keď pracujú z Uruguaya pre argentinských klientov, tak nemusia platiť dane. Mm-hmm. Takže majú takéže dočasné daňové prázdniny, ktoré trvajú 10 rokov, po 10 rokov, čiže zase niekde inde. Takže toto je tam veľmi dobré, že je to výhodné hlavne pre IT ľudí. Je tam taká, že IT meka. A to sa mi tam ako celkom páči. A naopak, súčasne v Uruguayi lokálne dane sú relatívne vysoké. Že ako v Európe. Že 20%, 25%. Že keď akože, lebo hovoríme tam si za teritorium, tak sa cia, lokálne dane sú vysoké. A pre Uruguajcov zase daňový raj je Paraguay. Lebo v Paraguayi aj lokálne dane sú nízke. Takže v Paraguayi daň zo zisku je 10%. A DPHčka je tiež 10%, ktorá je teraz dočasne znižená kvôli covidu na 5%. Mm-hmm. No a pričom tie lokálne dane sú v tom Uruguay dvakrát vyššie. Takže ak by som to mohol porovnať, aj čo sa týka nejaké mentality, Paraguay je taká, že katolická krajina a rodine založená, takže sa viac podobá na nejaké Slovensko alebo Polsko. To říká vždycky Lea, že to je Slovensko Jižní Ameriky. Áno, niečo také, že Slovensko alebo Polsko je to také, že aj čo sa chce, že to je lacné a majú také tie konzervatívnejšie hodnoty. Tak. A potom v Uruguay to sú takí progresívni liberáli skôr. Akože to je už taká viac západná Európa. Oni sú také, je tam možno aj väčšia politická korektnosť. A sú ateisti, nejaké v Českej republike a tak ďalej. Takže, alebo neriešia to náboženstvo nejako veľmi. Takže podľa mňa ten Uruguay mi potom viac pripomína fakt to Česko alebo Holandsko. Jo. Z tohto hľadiska. Ale samozrejme je drahší. Dobře. Pomerce na výkon je lepší v Paraguay. Dobře. Jo, díky za toto porovnání. Liberation Travel děláte už pár let a chci se zeptat, jestli poslední dva roky jste viděli nějaký jako výrazně zvýšený zájem o tady ty služby, protože prostě na spoustě zemí na světě se jako najednou téměř nedalo žít. Videli a videli sme to medzi českými, slovenskými zákazníkmi alebo aj medzi klientami, ktorí nás kontaktovali z Nového Zelandu alebo z Austrálie. Mm-hmm. Tu by som možno povedal také vlny, ktoré vlastne nastali. No. Prvá vlna bola vlastne apríl 2020, to bol ten pík covidu, kedy česká vláda zatvorila hranice pre českých občanov a rezidentov. Mm-hmm. A to bolo akože veľký problém, pretože českým občanom nemôžila odísť z krajiny. Trvalo to asi 1 alebo 2 mesiace, tá situácia. A vtedy veľa ľudí pochopilo, že je dobré mať rezidenciu niekde inde, pretože ešte v čase takéto zatvorených hraníc jednoducho niekam pustia. Ja. Takže vtedy sme mali vyslovene akože náraz českých klientov, alebo nie vtedy, až potom, tesne potom, ktorí keď sa uvoľnili hranice, si uvedomili, že štát hoci kedy môže zablokovať tých občanov a nemôže im odísť, keď je nejaká pandémia alebo proste nejaká kríza. A jednoducho si vybavili tú kartičku toho rezidenta, aby mohli kedykoľvek odísť, pretože ty ukážeš kartičku rezidenta, povieš, že ideš domov,
musíte pustiť. A samozrejme ukáže naspäť pás a musíte pustiť, lebo to je, si občan tejto krajiny, takže vždy musia pustiť, počas akékoľvek pandémie te musia pustiť do krajiny, kde máš rezidenciu a naspäť do krajiny, kde máš občanstvo. Mm-hmm. Takže to bola nejaká taká prvá vlna. Druhá vlna začala, keď bol taký, že Bitcoin to the moon, keď trošku akože ten Bitcoin vyrástol, alebo ja neviem, tých 50-60 tisíc dolárov. Mm-hmm. A vtedy to ľudia chceli meniť a uvedomovali si, že všetci sú registrovaní na tých zmenárniach ako daňoví rezidenci Slovenska alebo Čech. Špeciálne na Slovensku proste prišlo na to, že všetci majú obrovské daňové povinnosti k tomu a musia platiť 39% dane. Teraz akože nastáva taká situácia, že vlastne môžeš si vybrať, či zostaneš na Slovensku, že si krypto človek, ktorý akože chce sa vykešovať do fiatu a máš teraz dve situácie. Buď zostaneš na Slovensku a zaplatíš 39% zo svojho krypta slovenskej vláde, ktorej bývalý premiér teraz ide do basy. A akože na Slovensku zvykneme hovoriť, že kto platí dane, tak podporuje korupciu. Bohužiaľ to tak je. A nielen, že korupciu, ale organizovaný zločin. Organizovaný zločin. To tak je proste, áno. Takže buď 39% zaplatíš podpore organizovaného zločinu, alebo sa presťahuješ do Paraguaja a tam si za tie isté peniaze kúpiš luxusný apartmán s bazénom a s fitkom niekde v príjemnej štvrti Asuncion. Uh-huh. A keď máš tieto dve možnosti, tak to rozhodnutie je jasné. Hej? Takže to bola druhá vlna klientov. Takže my teraz vlastne máme veľmi silnú československú komunitu. Ano, máme tam prakticky 150 ľudí sme vlastne, ale viac ako 150 ľudí sme presťahovali, pričom veľká časť tých ľudí stále žije v Asuncion. Uh-huh. A zvyšní sú nomádi, alebo to majú ako backup. A to bola akože taká druhá vlna. A teraz tretia vlna, ktorá nastala špeciálne zo Slovenska, je vojna. Rusko-Ukrajina vlastne, lebo na Slovensku braná povinnosť je spojená s trvalým pobytom. Takže keď sa predstavuješ a zrušíš si trvalý pobyt na Slovensku, tak sa ťa netýka braná povinnosť a nepôjdeš bojovať. A vy máte branú povinnosť na Slovensku ešte? Tam je vojna pořád? Braná povinnosť máte aj vy v Čechách. Braná povinnosť znamená v prípade ohrozenia štátu, že ideš bojovať. To znamená, vy to máte spojené s občanstvom. Znamená, že teraz keby akože niekto napadol Českú republiku, tak idete všetci muži idú bojovať, pretože ktorí sú českí občania napríklad. Mm-hmm. My to máme spojené s trvalým pobytom, nie s občanstvom. Z tohto hľadiska je to na Slovensku lepšie. Jo. A na Slovensku podľa nedávnych štatistík je 3/4 ľudí, znamená podľa mňa 75% alebo cez 70% ľudí na Slovensku, nie je ochotné zbojovať za Slovensko. Pretože proste odíde, áno. To sú aktuálne štatistiky jednoducho. Takže teraz, keď je to riziko vojny, tak je jednoducho ľudia pre celú rodinu, teraz ako nás osloví vyslovene rodiny, pre celú rodinu hľadajú bezpečný prístav, buď v Uruguaji, alebo v Paraguaji. Takže to je nejaká tretia vlna, to je tá vojna. Jasne. Ale v princípe, čo je zaujímavé vlastne na Liberation Travel, je, že tam sa vyslovene prakticky využíva ten Nassim Talebov princíp antifragility. Áno. Mm-hmm. Že čím je horšie, tak tým máme viac zákazníkov, doslova. Akože. A stačí akékoľvek nezmyselná regulácia alebo čokoľvek, tak my to proste vidíme, že nejaký človek... My dostávame srdce rvúce e-maily úplne zúfalých ľudí, ktorí nám píšu extrém negatívne skúsenosti, obzvlášť so štátom na Slovensku alebo v Čechách a povedali, že dosť, končia a odchádzajú preč. Takže skutočne veľa našich klientov sú zúfali z tej situácie tu, lebo sa ich to nejako osobne dotklo a jednoducho proste odkádzajú. Veľa z nich to berú ako backup, ako zadné vrátka vlastne. Jo. Myslíš si, že je niekto, pro koho by Liberation Travel a změna daňový rezidence, prípadne trvalýho pobytu nebyla? Nebo by to měl proste každý zvažovat? No, to ťažko povedať podľa mňa, ak nechceš mať daňový rezidenciu v Čechách, tak hovorím, že na Čechách nemôžeš reálne žiť. Mm-hmm. A dokonca, môžem sa podotknúť, že v Čechách existuje zákon, že keď ti dokážu účelovú zmenu daňovej rezidencie, tak máš tiež problém. Áno, že keby si si teraz zmenil daňovú rezidenciu do Paraguaja, vykešoval sa kryptom a o pol roka sa vrátil naspäť, tak finančník v Čechách môže povedať, že to bola účelová zmena daňovej rezidencie. Jasne. A musíš všetko doplatiť. Takže akože
Existují rizika. Takže to je, ale človek, ktorý sa rozhodol, že chce v Čechách alebo na Slovensku žiť väčšinu času, sa musí mentálne zmieriť s tým, že je daňový otrok daného štátu a musí platiť dane tu. A nič inému nezostáva. Mm-hmm. Jasne. Takže dobre. Je to tak, no, bohužiaľ. OK, to je asi všechno, co jsem chtěl o Liberation Travel. Pojďme se zabývat teda počítačovou bezpečností, Netemba a Hacktrophy. Co vy v podstatě děláte, je bezpečnost skrze jako transparentnost a jestli to správně popisuju, a skrze to, že čím víc očí kouká na ty bugy, tak tím spíš budou objevený. To je Hacktrophy, to je Bug Bounty program. Tak. Uh-huh. Bug Bounty programy sú extrémne obľúbené medzi kryptoprojektami. Uh-huh. Najväčší Bug Bounty program na svete s najväčšou odmenou sa volá Bitcoin. Určite, no. Pretože keď tam niekto nájde zraniteľnosť a pohne prvým milión bitcoinov, tak to je akože slušná bounty, podľa mňa. Mm. Takže tak začal by som, že najväčší bug bounty projekt je Bitcoin. A samozrejme, my fungujeme, my sme jediný stredoeurópsky bug bounty program, to znamená, že hoci kto v Čechách na Slovensku, ktorý má vlastný web alebo webovú aplikáciu alebo mobilnú aplikáciu, tak i môže sa zaregistrovať do tohto programu. Máme viac ako 1000 zaregistrovaných hackerov, to znamená dohromady 1000x2000 očí, mm-hmm. ktoré sa dokážu pozerať vlastne na bezpečnosť toho. A ten bug bounty funguje vlastne, to je etický hacking a funguje tak, že človek, ktorý tam zaregistruje nejaký web, tak jednoducho špecifikuje alebo dohodne sa na odmenách, ktorý bude ochotný platiť v prípade, že tam budú dané zraniteľnosti. Takže môžete tam kľudne zaregistrovať web a povedať, že budeme platiť iba za kritické zraniteľnosti. Kritické zraniteľnosti napríklad dump databázy alebo, mm-hmm. alebo niečo veľmi únik zákazníckých dát. Alebo človek môže povedať, že bude platiť aj za stredne závažné zraniteľnosti alebo menej závažné zraniteľnosti. To znamená, že čo je na našom bug bounty zaujímavé to, že dokážeme fungovať v takom režime, kedy tú cenotvorbu v veľmi veľkej miery určí zákazník. To znamená, že zákazník povie, že koľko je ochotný platiť, my z toho si berieme nejaký 20% maržu a 80% ako Uber vlastne. Ja. 80% je samotným tým hackerom a vlastne keď ten potenciálny hacker nájde nejakú zraniteľnosť, tak on má na to, aby dostal tú odmenu, tak musí dodržať sériu nejakých krokov, nejakých etických krokov. A medzi nimi je napríklad to, že nemôže o tom nikomu hovoriť, pokým tá zraniteľnosť nie je opravená napríklad. A musí komunikovať s tým zákazníkom, pomôcť mu to opraviť a tak ďalej. Mm-hmm. Až potom, keď je to opravené a ten overíme, že tá zraniteľnosť je skutočne opravená, tak ten hacker má nárok na tú odmenu vlastne. A samozrejme, odmeny vyplacíme v krypto, alebo aj v krypto. Ja. Aj vo fiate, aj v krypto, takže. Mm-hmm. No, Trezor je založený v podstatě na stejné mentalitě a bug bounty tam běží od jak živá a na Trezor.io / security, myslím si, že se to jmenuje, tak tam je právě vidět timeline všech objevených bugů, kdo to objevil, tuším, že i kolik za to dostal odměnu, jak kritický to bylo a je to hezký jako vidět, jak ta transparentnost a ta otevřenost tomu, pojďte sem hledat ty bugy, samozřejmě v rámci nějakého responsible disclosure, jak říkáš, musí to disclosenout tobě jako tomu zadavateli a ne prostě celému světu. Tak jak to hezky funguje? Jak se tím hrozně posiluje ta bezpečnost takového projektu? Presně tak toto má fungovat. Paradoxně máme nějakých klientů, kteří mají s tím nějaký problém. Například si myslí, že když budou zaraděni do Hacktrophy programu, do našeho bug bounty programu, tak vlastně vyšlu signál, že ich bude hackovať viac ľudí, a čo mu ich môže hackovať aj bez toho, aby boli v tom hack bounty programe samozrejme, ale že sa budú, alebo majú také obavy, že čo keď tí hackeri jednoducho tie informácie im nepovedia a ich hacknú a nepovedia im a zneužijú to nejaký v prospech. Že? A není to relevantný riziko tohle? No, ja to skúsim vysvetliť. Relevantné riziko, prečo to je? My tých hackerov máme 1000. To znamená, že keby tam bol nejaký nečestný hacker, ktorý by odhalil nejakú zraniteľnosť a ktorej využitie by ho výrazne obohatilo. Áno, to znamená, že by ho sa rozhodol, že tú zraniteľnosť nenareportuje.
tak problém je, že väčšina ľudí sú čestní alebo čestní, tak je veľmi vysoká pravdepodobnosť, že iný z tých 1000 ľudí tú zraniteľnosť nájde a hneď ju nareportuje. To je súťaž s časom. Vlastne. A tým pádom, že on, keď si to nechá tú zraniteľnosť pre seba, tak jednoducho je vysoká pravdepodobnosť, že tú zraniteľnosť veľmi v krátkom čase príde a nedostane tú odmenu, čo by za to dostal. Mm-hmm. No, pretože nejaký iný hacker, ktorý je čestný, tú zraniteľnosť normálne nareportuje a zoberie, vyfúkne mu tú odmenu. Yep. Takže ten človek, ktorý je nečestný, čelí najväčšiemu riziku času a tomu, že tú odmenu reálne nedostane, keď nebude motivovaný to zverejniť. A samozrejme, ten nečestný hacker na to, aby tú zraniteľnosť využil a tak nemusí byť v tom bug bounty programe, áno? Že môže to zákazníka normálne priamo hackovať, akože úplne mimo toho. Takže my sa snažíme vlastne vysvetľovať vlastne tým našim klientom, že hackeri, ktorí sú tí black hat hackeri, tak nemajú ani motiváciu používať vlastne bug bounty programy. Áno? Tí nečestní. Tí to hackujú rovno bez toho. Mm-hmm, jasne. Myslíš, že tady ty bug bounty programy, že to je časem jako populárnější mezi třeba většíma korporacema, nebo je pořád taková ta domněnka, že prostě musíme jako zůstat tajný, ať si nás nikdo nevšimne? Podle mě to závisí od zákazníků. Myslím si například, že bankový sektor v Čechách na Slovensku je relativně konzervativní. Mm-hmm. To znamená, že oni stále jakože vyžadují ty tradičné penetračné testy a bezpečnostné audity. Ja. A jsou taky trošku, já to hovorím z praktické zkušenosti, jsou taky nedůvěrčiví k tým bug bounty programom, ale mladé startupy, sociálne siete a iné firmy sú práve že otvorené tým bug bounty programom, ako napríklad Satoshi Labs, áno, ktorý vy máte vlastný akože, bug bounty program. Takže závisí to asi od klienta, ale tí konzervatívni klienti akože to nemajú na tým až takú kontrolu, ako by sa chceli, lebo bug bounty znamená, že ty dáš hociakému hackerovi možnosti to hackovať ako len chce, áno? Že nemáš na tým žiadnu kontrolu. Mm-hmm. Nemáš na tým žiadnu kontrolu, že to akože nareportuje. Ale jednoducho, keď si zoberieme pozitíva a negatíva bug bounty programov, tak jednoznačne prevažujú tie pozitíva. Jo, dobře. Když se bavíme o etických hackerech, a v začátku jsme se bavili taky o kryptoanarchistech, cypherpuncích, tak si vždycky vzpomenu na Assange, kde prostě vidíme, že tady ten aktivismus tady toho typu může mít jako obrovský osobní riziko pro lidi. Assange, tuším, že už přes 10 let v podstatě nemá svobodu pohybu. Nejdřív byl na té ekvádorské ambasádě, tam snad 8 let byl zavřený, potom ho zatkli a teďka už je asi 2 nebo 3 roky snad ve vazbě v Anglii. A před pár dňami definitivně schválili jeho deportaci do Spojených štátov, kde dostane do životě. Myslíš, že dostane do životí? Já si myslím, že ano, aj keď, jakože jeden z argumentov, prečo ho tam nechceli deportovať, bol kvôli tomu, že hrozí, že sa za samovraždí. Takže neviem, ako to chcú riešiť, akože, ako zabraním tú samovraždu, lebo to je akože veľmi, veľmi komplikované, ale celý ten Assange je strašne smutný príklad toho, ako západný svet vlastne opustil hodnoty toho freedom of speech, slobodného vyjadrovania sa vlastne. Mm-hmm. Pretože myslím si, že bude v Amerike súdený za vlastizradu. Čo je úplne... A jak môže byť súdený za vlastizradu, že je Američan? Je australský občan, no neviem, proste tak si niečo vymyslia. Ale bude to, akože, už teraz je jasné, že to je celé akože vyfabulovaný proces, a pretože nejakí ľudia to veľmi ťažké. Je to politický... Ako, dovolím si tvrdiť, že je to politický väzeň. Jo. Určite je to politický väzeň v západnom svete, podobne ako je politický väzeň Snowden. Mm. Ako bol politický väzen Bradley Manning alebo Chelsea Manning. Toho našťastie pustili, ale jednoducho západný svet má politických väzňov a je to veľmi desivé, že takáto situácia nastala. Jo. Akože ten Julian Assange je možno arogantný človek a neviem čo všetko, ale akože za tieto líky na to, že ho 10 alebo koľko rokov akože väznia a že sa nemôže hýbať, to je to úplne absurdné, áno, že ja neviem, ako dopadli tí ľudia z toho projektu Collateral Damage,
čo akože to bol ten jeden z kritických projektov, ktorý on dokumentoval, ktorí sa hrali na Duma alebo Wolfensteina a striedali do irackých civilistov. Či tým vôbec akože dali nejaký vôbec stres na to, ako zapierali ľudí. Ako dali Bradley Manningovi za to, že to video líkol vlastne. Takže mám vážne obavy o slobodu vyjadrovania a dokonca aj na Slovensku v Čechách. Ja veľmi ťažko zvládam aj tú cenzuru internetu, ktorá tu nastala na Slovensku v Čechách a myslím si, že to nie je správna vec. A dokonca si myslím, že nie je to správna vec preto, lebo ja nie som žiadny fanúšik dezinfoscény a chápem akože prečo, chápem tie tendencie, prečo ľudia chcú zablokovať akože dezinfostránky a tak ďalej. Ale tam si neuvedomujem jednu kľúčovú vec, že keď sme tie dezinfostránky mali, tak oni dostávali aspoň nejaký feedback, aspoň nejaké komentáre tam tí ľudia písali na tých dezinfovéboch a vysvetlovali, že toto takto nie je, posiela im linky, proste bola tam nejaká komunikácia. Cenzúrou dezinfovébov vlastne sme scenzurovali akúkoľvek komunikáciu medzi dezinfo ľuďmi, ktorí sa radikalizujú a tým mainstreamom. Mm-hmm. To znamená, že teraz tí dezinfo ľudia prechádzajú na privátne Telegram skupiny, ešte viac sa radikalizujú, ešte viac si vznikajú, sú v tej bubline, už nedostávajú žiadny feedback z okolitého sveta a ešte viac sa radikalizujú a ešte sa to celé zhoršuje vlastne. Mm. Áno. To znamená, že na čo sa podľa mňa zabúda je to, že cenzúra dezinfo webov znamená cenzúra komunikácie tých táborov, dezinfo táboru a toho mainstreamového táboru. Teraz my sme vlastne zakázali tú komunikáciu. Takže tí ľudia odchádzajú do undergroundu a budú sa ešte viac radikalizovať, je to celé horšie. Hmm. Takže ja som jednoznačne presvedčený o tom, že tá cenzúra viac škodí ako pomáha, pretože ešte viac sa spoločnosť polarizuje. No, že cenzúra spôsobuje polarizáciu, pretože vytváraš viac izolované skupiny názorové, ktoré už vôbec nebudú komunikovať. Jo. No alarmující, že je, že v Americe se tady to stává úplným standardem. Oni teďka zavedli nějaký ten úřad pro potírání dezinformací, nebo jak to nazvali. To je asi 2-3 dny teďka. Je to šialené, podle mě. Jakože v Amerike historicky je, čo jsem čítal, že největší problém mezi demokratmi a republikánmi, že teraz akože, že demokrati a republikáni sice byli na opačných koncoch tábora, ale oni vždy nějakým způsobem komunikovali. Uh-huh. A teraz akože demokrati pokladají republikánů za úplných extremistů, a republikáni pokladajú demokratov za úplne extrémistov, takže ani sa už nebavia vlastne. Alebo že je to veľmi zaujímavá situácia, že tá polarizácia nastáva aj na tejto úrovni vlastne. A je to zle, podľa mňa. Áno, že to, že existuje takéto ministerstvo k pravdy, na Slovensku je to Národný bezpečnostný úrad, neviem, čo je to v Čechách, ktoré rozhoduje o tom, že tieto weby sú správne a tieto sú nesprávne. Je to veľmi závažná vec. A začneme sa veľmi nebezpečne vlastne približovať k krajinám, kde je reálna cenzúra a vôbec sa mi to nepáči. A podotýkam, že v krajinách ako Panama alebo Paraguay žiadna cenzúra internetu nie je napríklad. Jo. V Argentíne. Takže tam je to nepredstaviteľné. Áno, tam. Takže mám obavy z toho, kam smeruje Európa alebo aj Spojené štáty, tento vyspelý civilizovaný svet, lebo vidíme, že to celé zhoršuje a ešte do toho budeme mať vlastne CDBC a to znamená, že nejakú centrálne vynucovanú proste digitálnu menu a čo bude viesť podľa mňa, teraz akože hovorím o tých najhorších scenároch, ale najhoršie na tom je, že my sme s Jurajom Bednárom už pred niekoľkými rokmi na toto poukazovali, že to nastane. Yep. A boli sme vnímaní za konšpirátorov a teraz sa do bodky splnilo vlastne, hej. Takže z tohto mám tiež obavy, že tieto predpovede sa splňajú a najväčší problém ja vnímam to, že vzdelaní ľudia, alebo nielen vysokoškola, je veselé, že vzdelaní ľudia schvaľujú tento druh cenzúry. A veľmi podobný pocit som mal v Moskve, ja som Rusko nastúpil dvakrát a už pred 5 rokmi, kedy som sa rozprával vyslovene so vzdelanými ľuďmi a všetci mi prišli, alebo väčšina mi prišli úplne brainwashovaných vlastne. Takže to, čo nastalo teraz, to ma vôbec neprekvapuje v Rusku, lebo tam je tak, nechcem to nazvať, akože tá mainstream spoločnosť vybrainwashovaná,
Že pripustila to, čo sa teraz tam v tom Rusku deje. Ja poviem akože konkrétnu situáciu, to je taká moja obľúbená story, bol som tam v bare a pred asi 5 rokmi a kecal som tam s nejakou slečnou, ktorá bola vysokoškolský zelený človek, bola zubárka a ona mi napríklad povedala rovno, že keby jej pacient bol gay, tak ho nikdy neošetrí. Pozorom na ňu. A to nebol jeden prípad, ja som takých prípadov tam stretol veľa. Áno, že veľa relatívne vzdelaných ľudí. A toto je, a najhoršie na tom je, tá totalita podľa mňa nastane vtedy, keď ukeca tých vzdelaných ľudí, tých vzdelaných ľudí, aj tú strednú striedu a povedia, že jasné, treba blokovať dezinfoveby, jasné, títo ľudia by sa nemali vyjadrovať a tak ďalej. A to je podľa mňa už to najhoršie, lebo keď si vlastne tá totalita získa vlastne majoritnú tú väčšinu, tak to už je úplne v pardali v tom prípade. A to sa stalo v Rusku, preto je tá vojna. A postupne to nastupuje v Európe a v Americe. A postupne to nastupuje v Európe a v Amerike. Takže som veľmi skeptický a hovorím ľuďom, že fakt, teraz mi hovoria, že dezinfo, že skutočne je to potrebné blokovať. Ja hovorím, je veľmi veľa krajín, doteraz to vlastne bolo boli aj Spojené štáty, kde je freedom of speech, First Amendment, to znamená prvý článok ústavy, podľa ktorého to, čo sa deje na Slovensku alebo v Čechách, je protiústavné. To by za žiadnych okolností v Amerike neprešlo. Áno, v Argentíne to isté. Mm-hmm. To znamená, že keď takéto veľké štáty dokázali stovky rokov žiť a vlastne s dezinfoscénou, prečo akurát my v Čechách na Slovensku to potrebujeme teraz blokovať? Áno, že nie sme schopní. A najhoršie na tej cenzúre je to, že my vlastne blokujeme alebo zakazujeme tú komunikáciu. Tá komunikácia je strašne dôležitá. Áno? Že okay, možno my dvaja nemáme energiu čas komunikovať s nejakými dezinfo ľuďmi, ale nejakí iní ľudia na to majú čas a treba sa mi komunikovať, netreba ich blokovať. A teraz je skutočne situácia, že tá dezinfo scéna je obrovská. Tam sú 100 000, možno milióny ľudí v Československu. Akože to je veľké. Ja mám proste dezinfo ľudí vo vlastnej rodine, takže akože poznám to. Jo. A jednoducho takýchto ľudí, nemôžeš 100 000 milión ľudí blokovať, hej, a cenzurovať. Jednoducho, treba s nimi komunikovať, fakt vytrvale komunikovať a to je jediné riešenie, podľa mňa. Akože. No, komunikovať nebo to komentovať nejak humorne, pretože pamatuju si, že než to všechno zakázali, tak byly takovýhle ty všechny aeronety a takovýhle stránky a hodně lidí jako tam tuď tahalo prostě fakt ty největší blbosti a zesměšňovali ty. A tady to jako taky hodně lidem pomůže, že si řekne, no jo, dítě, to vlastně směšný úplně. Když to uvidějí jako mimo ten jejich kontext, mimo tu jejich bublinu. Když to všechno zakážeš, tak jak říkáš, ta komunikace přestane fungovat a nejen jako seriózně míněná komunikace, ale i ty memy a ten humor, který prostě hodně pomáhá. V tom. Humor je najdôležitejší podľa mňa a špeciálne v Čechách máte s tým dlhodobú tradíciu, švejkovskú tradíciu vlastne. No. Takže. No a tady tým si to zabijíme, ale tady tým si tú tradíciu zabijíme. Mňa to veľmi mrzí a ja už niekoľko rokov akože aktívne vystupujem proti cenzúre, dokonca som spustila web internetbezcenzury.sk, ale nemá to žiadny efekt, skrátka, akože že jednoducho nefunguje to. Takže toto sa bojím, toto je vlastne ten negatívny dopad tej vojny, že na, nielen tej pandémie, ale aj tej vojny, že nás to pripravuje o množstvo slobody. Podľa mňa, ja to akože, môžem to porovnať v krajinách, kde stále akože človek môže hocičo povedať a funguje to, takže. Jo. Pojďme se teďka pobavit o soukromí a bezpečnosti na internetu pro jako běžného člověka. Pokud někdo je fakt jako BFU, basic user, a neřešil do teďka soukromí a bezpečnost, co jsou jako nějaký nejjednodušší první kroky, co by měl udělat? Tak já všeobecně si odporučám jakože běžným uživatelům, ty nejběžnějším uživatelům vyřešit si pár základních věcí. A těch pár základních věcí znamená, že mať vyaktualizované balíčky, mať vyaktualizovaný operačný systém, jedno, aký operačný systém používate. Tam je kľúčové to, aby bol aktuálny. Druhá vec je používať dvojfaktorové overovanie všade. Vždy, keď nás na tebe kontaktujú nejakí vyhackovaní zákazníci, tak prakticky vždy sú to ľudia, čo nemali dvojfaktor zapnutý. Mm-hmm. Niektorí ľudia možná ani nevedia, co to je 2FA, takže co by si mne stáhnúť? Tak dvojfaktor, najlepší spôsob je stiahnuť si aplikáciu, asi tak najznámejšia je Google Authentificator, prípadne je množstvo iných tých aplikácií. Mm-hmm.
a aktivovať si to na všetky sociálne siete, na Gmail, na ProtonMail, všetky aplikácie, ktoré používajú, tie majoritné používajú dvojfaktorové overenie. Ja. Takže to treba automaticky zapnúť. A to dokonca odporúčam, nie že tým šikovným, ale to odporúčam tým najbežnejším užívateľom zapnúť si dvojfaktorovú autentifikáciu, je to štandard. Pretože inak budú mať slabý hesla, že jo? Tady to je presne to nejaká linie obrany. Ďalšia vec, čo sa týka tých slabých hesiel, je konečne začať používať password manager. Mm-hmm. Áno. Rovno vypropagujem napríklad Bitcoin Trezor. Mm-hmm. Je hardwareový password manager, ktorý každé heslo šifruje vlastne unikátnym kľúčom, ktorý je derivovaný z toho seedu. Yep. A takže dovolím si tvrdiť, že z tohto hľadiska a videl som, že to už je aj integrácia v browser a tak ďalej, takže myslím si, že hneď teraz ľudia, ktorí majú Bitcoin Trezor, ho môžu použiť ako password manager. Ano. A prípadne veľké množstvo komerčných alebo open source-ových password manažerov, ktoré možno používať. A ja používam napríklad komerčný Dashlane, ale je aj kopec open source-ových, ktoré možno používať. Takže to je skutočne must. Začať, a to hovorím o bežných užívateľoch, všetko to hodí tam. Tie password manažery, napríklad ten, ktorý používam, ja má ešte takú super vlastnosť, je, že on detekuje, že používa človek slabé heslo, takže ho navrhuje zmeniť a dokáže ho potom ešte aj na diaľku zmeniť. Takže vlastne ten password manažer sa vie prihlásiť do všetkých tých aplikácií, zmeniť tamto heslo a odhlásiť sa. takže prihlásiť sa, zmeniť to slabé heslo na silné, odhlásiť sa. Takže takáto... Dashlane, takáto vlastnosť tam funguje. A takže password manager, to je druhá dôležitá vec. A ďalšia dôležitá vec je šifrovaná komunikácia. Tu by som možno povedal, že skutočne ten signál je štandard. Ja som, priznám sa, prekvapený, aké veľké množstvo technických ľudí, alebo aké množstvo všeobecne ľudí používa Telegram. Pričom Telegram by default štandardne nie je end-to-end šifrovaný. Ešte raz, Telegram by default nie je end-to-end šifrovaný. Treba to explicitne zapnúť, väčšinou ľudí to nepoužíva, grupy vôbec nie sú nejakým spôsobom šifrované. Čo to znamená? Znamená to, že prevádzkovateľa Telegramu majú prístup k tej vašej komunikácii Telegram a môžu zneužiť. Nehovorím, že to robia, ale majú tú možnosť a je to veľmi kritické. Mm-hmm. Takáto možnosť neexistuje napríklad v prípade Signalu, kde je to end-to-end šifrované, takže ani prevádzkovateľ tej infraštruktúry nedokáže odpočúvať tú komunikáciu. Takže skutočne odporúčam prejsť na Signal, alebo existuje dokonca meta-free verzia toho Signalu, ktorá sa volá, to znamená, nie je to viazané na mobilné číslo, veľa ľudí s tým má problém, ktorá sa volá Session, čo je taká alternatíva Signalu. Je to fork Signalu, ktorý nepoužíva mobilné číslo, ale máš de facto seed, ktorým sa prihlasuješ. To je super. Takže existuje niečo takéto. A je to, jenom, sorry, že ti o toho skočím, je to kompatibilní teda so Signálem? To znamená, že ze Session můžu poslat do Signálu? Nie, je to kompatibilné, je to už vlastná sieť. Vlastní sieť. Ako, problém tých messengerov je samozrejme network effect. Ano? To znamená, že, že ten Session je sice fajn, ale nikto ho nepoužíva. Ale Signál má jako za poslední tak 2-3 roky jako velký nárůst už. Presne tak. Ja som taký trošku smutný, že sa nepodarilo presadiť ten mobile coin v tom Signáli. Nemám ho. Je to všetko. Už keby ten Lightning použil, možno by to bolo lepšie, takže... Určite, no. Ja vtedy, keď vyšiel, som ho veľa nakúpil a prišiel som asi 80% hodnoty. Vtedy, lebo som... Po toľkých letech, ty sa takhle spáliš. Lebo ja som si hovoril, že tam bude ten network efekt, ne? Akože tak Signál, to znamená, všetci hneď začnú si všetko posielať akože na Signály, ale... Tak ako ja som predal aj všetky bitcoiny asi v 2014 za smiešné peniaze, lebo vtedy vyšlo Monero a Monero by default bolo šifrované. Hovorím si, že kto bude používať proste bitcoin, ktorý má nešifrovaný blockchain, však to nedáva zmysel. Akože. Takže akože tieto predpovede paranoikov netreba. Moc, nejde. Moc mi to nejde, áno, lebo ja zabudám, že väčšina ľudí uvažuje úplne inak a má ten network effect tam funguje inak. No, ale len tak, hej, že mňa zaujíma, ja som nadšený z tých technologických vlastností toho. Chápu. Takže Signál. Signál je must. Používať Signál. Mm-hmm. Štandardne si treba byť vedomý toho, že akákoľvek bežná GSM komunikácia alebo SMS-ky, nie len to, že to dokáže odpočúvať mobilný operátor a teda štát, ale dokáže to odpočúvať prakticky hocikto, ktorý si kúpi špecializované zariadenie, ktorý sa volá IMCI Catcher,
Ktorý dokáže tu, to zariadenie sa pohybuje rád $2000. Že tak môžeš chytať ako správy celú. Áno, presne tak. A nie, tak to zariadenie sa akože legálne nedá kúpiť, ale samozrejme neoficiálne sa dá kúpiť bez problémov. A tým pádom ktokoľvek, to je v tvojom diametri, rádovo pár kilometrov, tak dokáže tú komunikáciu rozbíjať a dešifrovať. Tam to funguje ale tak, že veľa tých IMC catcherov robí jamming, hej, že napríklad tá 4G komunikácia je bezpečná, takže oni vlastne donútia, oni zadžemujú to pásmo, to 3G, 4G pásmo, aby tí ľudia sa pripali cez staré GSM, používal tú starú šifru A51, že oni sa najskôr zadžemujú a tvoj telefón sa pripojí cez A51, tú starú šifru a tu potom vedia odpočúvať. Takže tých prístupov je veľa, ako sa to dá, ale v každom prípade GSM komunikácii sa vôbec nedá veriť. Ano? A co třeba iMessage, co má Apple místo SMS, tam to chodí ako iMessage? Že? iMessage je fajn, neviem o žiadnych súčasných zraniteľnostiach iMessage, ale problém je, že to používajú len proste Apple užívateľi. Ano? A Apple do toho hypoteticky vidí. A Apple do toho hypoteticky vidí. Akože, tak nie je to open source. Takže vyslovene odporúčam, myslím si, že používať klasické GSM hovorí, alebo SMS správy je už prekonaná vec. Ja to viem z praktického hľadiska, ja čo mám svoje slovenské mobilné číslo, tak 90% GSM hovorov, ktoré mi prídu na to číslo, že mi niekto volá, sú skemery, alebo nejaká reklama, alebo spamery, alebo skemery, hej, že nejakí ľudia, ktorí mi niečo predávajú, alebo ma s niečím otravajú. A kde sme sa to dostali, že väčšina ľudí, čo mi volá na bežné GSM, sú akože proste skemery a spamery. A takýto pocit mám aj vlastne z Telegram, keď som sa nainštaloval, tak strašne veľa proste spamu, skemu a tak ďalej, že to je... Takže ja vlastne Telegram z bezpečnostného dôvodu nepoužívam a odporúčam skutočne prejsť na Signal, ktorý podporuje tie skupiny a tak ďalej. Takže... Plus pre Signal si môžeš volať, to taky možná hodne lidí neví. Sú tam group cally, ktoré podporujú 40 ľudí. To znamená, že vy nemusíte vôbec používať nejaký Zoom alebo nejaký Hangout alebo čokoľvek také, ale môžete 40 ľudí end-to-end šifrovým spôsobom komunikovať cez Signal Group Call. Takže to je super. Jo. A co VPNky Tor? VPNky Tor, no. Možno by bolo dobre vysvetliť, že na čo sa v súčasnej dobe používajú VPNky. No, lebo v súčasnej dobe prakticky všetky spojenia sú už end-to-end šifrované. Hej, že keď ideš na web, tak všetky weby podporujú HTTPS, to je štandard, no, že už nešifrované to nefunguje. Takže tej end-to-end šifrovanej komunikácie je všade veľa na tej aplikačnej úrovni. Takže prečo používať VPNky? Otázka, že prečo používať VPNky? No VPNky používam primárne na ochranu metadát. Áno, že aj napriek tomu, že to spojenie z toho môjho mobilu alebo z počítača je end-to-end šifrované, tak ten internetový poskytovateľ... automaticky štát, lebo to je prepojené, súdne príkazy je to prepojené, vidí, na aké IP adresy pristupuješ, v akých časoch pristupuješ a tak ďalej. Takže keď chceš chrániť tieto metainformácie, aby ten internet posiel nevidel, kam pristupuješ, aké TCP spojenie vytváraš a tak ďalej, tak treba používať tú VPN-ku operátora, ktorému veríš. Ja používam rôzne VPN-ky, platím si Proton VPN, open source používam Calyx VPN napríklad, alebo Rise Up VPN. A v tom password manageri Dashlane mám ďalší Dashlane VPN, takže minimálne ja podľa potreby mením, že 4 VPNky. Prečo je dobré mať veľa VPNiek? No napríklad preto, že keď ideš do nejakej totalitnej krajiny, ako napríklad Egypt, ja som teraz v Egypte, tak ti tam väčšina VPNiek nefunguje. Proton VPN je tam tvrdo zablokovaný, ale keď použiješ... To má nejaký ako firewall, jo? Nebo... No majú štátny firewall nejaký, jo. A v Turecku. Takže to blokujú. Áno. Takže tam nefunguje vlastne Proton, majoritné VPNky tam nefungujú. Nevytvorčujú vôbec spojenie. A práve v týchto krajinách je dobré mať nejakých minoritných VPN poskytovateľov, yes, alebo vlastné VPNky. Takže keď som použil nejaký Dashlane VPN, ktorý nikto nepozná, nikto nepoužil, tak to fungovalo napríklad. Hej. Takže toto je dobré, že mať aj také, že minoritné VPNky, lebo tie majoritné sú zablokované. A tam bol celý Proton mal zablokovaný a vlastne Proton VPN, yes, a tak ďalej. Proton Drive tam bol tiež zablokovaný. Takže VPNky odporúčam používať, ale primárne na ochranu tých metadát vlastne. Že obzvlášť krajina, kde by sa to nejakým spôsobom mohlo zneužiť. A veľa VPNiek, napríklad Tor, podporuje
výstup vlastne takzvaný, myslím, že secure node sa to volá, že pristupuješ cez dva nody. Nie len jeden, ale že sa pripojíš potom na cez dve krajiny vlastne. Mm-hmm. A súčasne je možné vystupovať cez exit node. Takže je to kombinácia VPN-ky a exit node toho Toru. A keď Tor má chyby, hej, že je vlastne zraniteľný voči nejakým štatistickým útokom. Mm-hmm. A to znamená, že tam je problém, v prípade Toru je taký problém, že veľké množstvo nejakých kryptomarketov chytili takým spôsobom, že americká tajná služba má prístup vo veľa hostingových provideroch, u veľa hostingových providerov, a oni vlastne robili distribuovaný DOS attack na nejakú torhidnú službu, mm-hmm. posielali tam veľké množstvo trafiku a jednoducho zisťovali potom, kde sa, v akom tom vlastne centre, v servom centre sa ten trafik zvyšuje, ako to koreluje s tými intervalmi tých distribuovaných DOS útokov, a podľa toho to dokázali nieko deanonymizovať. Takže akože hovorím, že Tor nie je dokonalý, ani náhodou. To znamená, že keď ho chcete použiť na veľmi citlivé veci, buďte si vedomi, že Tor nie je dokonalý. Obzvlášť, keď máte zapnutý JavaScript napríklad, aj, ktorý dokáže ľahko prezradiť vašu lokálnu IP adresu a tak. Mm-hmm. Ale nie JavaScript, Java Applet napríklad. Ale aj ten JavaScript je nebezpečný. Ale ten Tor, treba si byť vedomý tohto rizika, že tam toto riziko je, že tam môže byť aj veľké infiltrované množstvo ľudí. A špeciálne, keď fungujete ako exit node, tak vlastne cez vás prechádza všetok ten nešifrovaný trafik vlastne. Jasně, to je ale fakt jako případ už někoho, kdo opravdu ví, co to Tor je, protože jako běžný uživatel nebude exitnout. Presne tak, ale jinak jakože ten Tor odporučujem používat a odporučujem si stiahnuť rovno Tor browser, mm-hmm. který to má v sebe celé integrované, kde je vypnutý ten JavaScript a starají se vlastně o to, a je to podle mě potom bezpečné používat, alebo si stiahnuť nějakou Linuxovou distribuci jako Tails, ktoré štandardne beží s Torom, a mať istotu, že to nezanecháva žiadne otlačky na mojom lokálnom počítači. Mm-hmm. Takže tá miera tej paranoje sa dá akože stupňovať. Nic není 100% bezpečný, že? Je to spektrum. No. A minimálne Určitě. Používať ty password manažery a dvoufaktorovou autentizaci, si myslím, že fakt jako to přinese hodně lidem. Určitě. A hlavne signál, podľa mňa. Tak, signál. Akože moji rodičia, ktorí sú na dôchodku, tak používajú signál, a mm-hmm. nie je to žiadny problém, podľa mňa. Hodně lidí okolo Polis taky používá jako specifický telefony, nebo řekni mi něco prostě takhle o tom, jako jak si vybrat telefon. Pokud chce někdo být jako skutečně bezpečný, tak jde i o ten hardware, mm-hmm. že? O to, co používá. No, začal bych s iPhonem. No. iPhone je bezpečný, teda jakože keď používáte poslední iOS a poslední iPhone, tak je to bezpečné, ale de facto absolut, alebo je to vysoko bezpečné, ale de facto absolutně veríte Appleu. Ano. Takže tam treba mať stále na pamäti, že ten Apple má nad všetkým kontrolu. No, takže ste keď väčšina ľudí, ktorí neriešia IT security a chcú mať proste vyriešenú nejakú tú bezpečnosť, tak si jednoducho kúpia nejaký iPhone a sú v pohode. Áno, že celé sa to vyrieši za nich a nemajú tam ani žiadnu možnosť nejako to ešte ovplyvniť, iba klikať, že chcú vyaktualizovať iOS. A človek, alebo ľudia, ktorí chcú mať väčšiu kontrolu nad bezpečnosťou a chcú mať kontrolu do takej úrovni mimo tej nejakej korporácie, ktorá ovláda to zariadenie koncové, tak majú viacero možností, čo môžu spraviť. Buď si môžu kúpiť hociaký generický Androidový telefón a preflašovať to open source distribúciou, ktorá sa volá Lineage OS, čo je, predtým sa to volá CyanogenMod, to je nejaká open source distribúcia. Alebo môžu si kúpiť najbezpečnejší Android telefón na trhu. A ten sa volá Google Pixel 2, 3, 4, 5, 6. Ja používam teraz aj 6 Pro. Mm-hmm. A to je telefón, ktorý má špeciálnu hardwareovú architektúru, navrhnutú tak, že sú tam vlastne dva oddelené procesory, kde napríklad žiadna aplikácia čisto technicky sa nedokáže dostať vlastne k full disk encryption passphrase alebo k otlačkom prsta. Mm-hmm. Je to tam normálne segregované na hardwareovej úrovni. To znamená, že ten telefón je skutočne vysoko bezpečný na rozdiel iných telefónov. Je to najbezpečnejší Android telefón na trhu. No, problém je, že to beží na štandardnej Google Vanilla distribúcii Androidovej.
A čo sa s tým dá teda robiť? Existujú hackeri, ktorí robia dve také najznámejšie alternatívne privacy distribúcie. Najparanoidnejšia sa volá Graphene OS, ktorú veľmi odporúčam. A vlastne, když si kúpite ten telefón, preflešujete si to distribúciou Graphene OS. A ten Graphene štandardne podporuje len, nemá, že Google Play Services, takže si tam neviete nič z Google Play nainštalovať, iba open source aplikácie z F-Droidu. A, ale, to znamená, že výrazne menej aplikácií, ako, lebo na Google Play je väčšina aplikácií, ale to vôbec nevadí, lebo pred pár mesiacmi oni spustili špeciálnu možnosť kompletnej emulácie reálneho Androidu, Google Androidu v izolovanom sandboxe. Mm-hmm. To znamená, že ty si vlastne kúpiš telefón, rozbehne si tam ten Graphene, dá si tam tie open source appky a potom si v izolovanom sandboxe rozbehneš vlastne všetky Google služby a aplikácie, ale ty nemajú žiadnu kontrolu, nedokážu z toho sandboxu vyskočiť. Mm-hmm. Najdeš na tom F-Droidu, nebo kde tady to najdeš? Aj, to je priamo Graphene podporované. Graphene priamo podporuje emuláciu v sandboxe vlastne celého toho normálneho vanila Androidu, kde všetko funguje. Takže ty môžeš spraviť presne takú vec, že ty si vlastne kúpiš ten Google Pixel telefón, preflešuješ si tým Graphenom, podotýkam, že ty privacy distribúcie nepotrebuješ žiadny účet. To nie je ako, že potrebuješ nejaký iPhone-ový účet. Nepotrebuješ žiadny účet, hej. Normálne si to preflošuješ a keď ti tam tie tvoje bankové aplikácie nie sú, tak špeciálne preto si vytvoríš na tom telefóne sandbox. Do toho sandboxu si nainštaluješ normálne akože Google Play, services a spolu s tými bankovými aplikáciami a tie bankové aplikácie môžeš používať v tom izolovanom sandboxe. A to je akože, vizuálne sa to javí všetko to na jednej ploche. Len to beží proste v izolovanom sandboxe. Mm-hmm. Takže toto je podľa mňa také, že najviac cool privacy riešenie. A potom riešenie, ktoré používam ja, ale ja skúšal som všetky tie riešenia, aj také užívateľsky prívetivejšie, sa volá Calyx, čo je ďalšia privacy distribúcia, ktorú idú preflašovať iba tie Google Pixel telefóny. A Calyx vlastne funguje tak, že vlastne tiež je paranoidný a namiesto Google Play Services používa ich open source variantu a tým pádom tam fungujú vlastne aj všetky normálne aplikácie z Google Play. Mm-hmm. Je tam možné na Google Play sa prihlasovať anonymným účtom, takže de facto stále ten telefón môžete anonymne používať bez nejakého účtu na Google a s tým, že tam tá alternatíva Google Play Services, open source alternatíva Google Play Services, ale všetko vám funguje. Okay? Lebo štandardne v tom Graphene vám funguje fakt pár aplikácií, ktoré je ve Androide, ale v tom Calyxe všetko funguje. Takže oni to majú, takže tam je tak najlepší pomer užívateľská prívetivosť, usability a privacy, alebo security. Mm-hmm. Pričom ten Graphene je ultra paranoidný zase. Mm-hmm. Takže závisí nájsť ten správny pomer. Yep. Ja som appkový človek, to znamená, že ja, keď mám nejaký životný problém, tak nájdem aplikáciu, ktorá mi ho vyrieši. Takže ja môžem 500 aplikácií, alebo 600 aplikácií, mám strašne veľa aplikácií. Takže preto oceňujem ten Calyx, ale človek, ktorý je väčší minimalista a stačí mu pár aplikácií a tri aplikácie v sandboxe na banky, tak mal by používať ten Graphene potom. Uh-huh. Ale všetko to beží iba na tých Pixel telefónoch, ale existuje lobačetová verzia Pixel telefónu, ktorá má zakončenie A, napríklad Google Pixel 3A, Google Pixel 4A, Google Pixel 5A, ktorá sa za polovičnú cenu dá kúpiť na Alze alebo kdekoľvek inde vlastne. Jo. Super, děkuju. Ještě bych se chtěl pobavit o Moneru a tady těch jako privacy coinech a pokusech o vyšší privacy v platbách. Jak ty vnímáš Monero? Ty jsi říkal, že v tom roce 2014 si změnil teda Bitcoin za Monero. Nesměnil právě, že to by bylo... Nesměnil. No, ale nějakou času změnil teda. Ja. Ale mne sa Monero páči od začiatku, lebo ja sa priznám, že ja si myslím, že Monero vlastne implementuje tú fungibilitu po česky, ako to povie. Jo, fungibilitu asi. Zájemná zameniteľnosť. Zájemná zameniteľnosť vlastne po česky. A ja si myslím, že vzájemná zameniteľnosť by mala byť vyslovene tá kľúčová core vlastnosť všetkých kryptomien.
A to, že existujú firmy ako Chain Analysis, to je podľa mňa chyba v systéme. Mm-hmm. Také firmy nemajú čo existovať. Neviem, či mi teda rozumieš. Souhlasím, no. Hej, že proste... Ty myslíš, že to je proste chyba Bitcoinu, chyba toho, ako no, Bitcoin navržený. Jednoducho si myslím, že tá privacy... A tak teraz sa to ako tým Lightningom dosť zlepšuje, podľa mňa. Mm-hmm. Ale myslím si, že podobne ako nemáme firmy na rozbijanie proste komunikácie, lebo máme signál, áno, tak takýto štandard by mal byť v tých kryptomenách. Proste štandardne šifrovaná majoritná kryptomena, skrátka. Mm-hmm. A ako hovorím, že bol by som, ja som akože pochopil už pred, potom ako som predal všetky bitcoiny, asi rok na to, keď to šlo to the moon, tak som pochopil, že Bitcoin je štandard. No. Mm-hmm. A to hovorím ako človek, ktorý vyskúšal fakt veľa altcoinov a shitcoinov a neviem čo všetko, ale Bitcoin je štandard a pokým nepríde kryptomena, ktorá nie, že bude lepšia ako Bitcoin, ale bude signifikantne lepšia ako Bitcoin, tak ten Bitcoin nič neprekoná vlastne. Hej? Mm. Že Bitcoin je v súčasnom stave podľa mňa neprekonateľný a je dobre si to uvedomiť, a špeciálne by si to mali uvedomiť ľudia, ktorí investujú do nejakých ezoterických proste nových coinov, mm-hmm. že ten Bitcoin je proste štandard a je jedno, či sa vám to páči alebo sa vám to nepáči, Bitcoin je štandard. Áno, je to proste tak, a to hovorím ako monerista. Říkáš to hezky. Je to tak. Zrovna vyšiel bitcoinový standard v češtine. Áno, ale ja to musím tak povedať, že to je to proste štandard. Proste to je, že sa tomu nedá vyhnúť a je to proste štandard a bude to štandard, mm-hmm. pokým nebudeme niečo výrazne lepšie, čo asi mať nebudeme tak skoro, podľa mňa. Zatiaľ to nevyzerá... Neviem o žiadnej nejakej kryptomene, ktorá by Bitcoin mala teraz nahradiť v blízkej dobe. No hlavne to strašne rýchle utíká, pretože když si vezme, že už to začínajú adoptovať i národní státy, Salvador, teďka Stredoafrická republika, presne tak. Tak jako s každým dalším rokem se ta meta, jako který by musela dostáhnout nějaká nová kryptoměna, strašne vzdaluje a je to nereálný už. A práve preto, že Bitcoin je štandard, jedno, či sa nám to páči, alebo nie, sa treba sústrediť na privacy Bitcoinu. Mm-hmm. Ano, že to je podľa mňa kľúčové a ja ocením akékoľvek pokusy o to a ja som dokonca aj za nejaké hardforky alebo niečo, čo by to nejakým výrazným spôsobom zlepšilo. Mm-hmm. Aj keď tie hardforky je akože ťažké presadiť. Ja mám akože trošku problém s ľuďmi, ktorí tvrdia, že Bitcoin musí byť akože transparentný, že nešifrovaný, aby sme mohli vyriešiť adopciu a compliance so zákonmi proste. To čo je, hej? To je ako keby som teraz argumentoval, že musíme mať nešifrovanú by default komunikáciu, že šifrovaná komunikácia by default musí byť nešifrovaná, aby sme mali istotu, že ju nepoužívajú teroristi, ale potom si ju niekto môže zašifrovať, keď chce. Mm-hmm. Za blbosť proste, hej? Že by default nie, hej? By default, ako je by default HTTPS, ako je by default signál, tak proste by default musíme mať šifrované transakcie a žiadna a nemôžeme proste argumentovať, že kvôli nejakej adopcii alebo nejaký compliance to teraz nebude šifrované. Hej, že s tým mám problém. To je špatný argument. Podľa mňa věcný argument je ten, že chceš mít auditovatelnou zásobu, že proste mm-hmm. musí být jednoduchý, bez jakýkoliv pochyby. Každej si môže projet to, kolik bitcoinů je emitovaných. Ale to sa dá vyriešiť, akože sú riešenia, ako to vyriešiť aj v šifrovaných akože kryptomenách. Mm-hmm. Hej, že... Monero to nejak řeší, tejto, ne? Hej, Monero to nejako rieši, ale ako hovorím, že musíme podľa mňa štandardne používať šifrované kryptomeny, to je akože jasné. Ako ja som vlastne zastanca Lightningu práve kvôli tomu, že mm-hmm. ten prvok privacy zavádza vlastne, ano, že sa z toho celkom teším, lebo tie metódy mixovania klasického Bitcoinu pre nováčika sú podľa mňa dosť komplikované, ano, že keď to porovnávam, ako sa vytvorí jedna Monero transakcia, ako spraviť nejakú coinchain operáciu a ako to proste spraviť bezpečne a dobre, tak je to problém. Hej. Teraz sa nedávno objavili nejaké zraniteľnosti vo Wasabi, možnosť deanonymizácie Wasabi transakcií. A môj kamarát vlastne Maxi Libran, ktorý je aktívny v projekte, tak hovoril mi, že verzia 2.0 to rieši, ale verzia 2.0 je testing. Yeah. Takže a čo teraz vlastne? Takže
ako hovorím, že toto treba vyriešiť a potom to bude super. No. Ale jak říkáš, Lightning má prostě jiný privacy vlastnosti, primárně pro ty, kdo utrácejí, pro příjemce, tam jako jsou privacy koncerny s tím, že v podstatě líkuješ Node ID. Ale Lightning bude ten dominantní způsob, jakým budou lidi interagovat s Bitcoinem v budoucnosti, protože nikdy nebudeš mít dostatečné množství UTXů prostě pro miliardy lidí. Já jsem se nedávno počítal, že když by si nedělal nic jiného, než jenom vytvářel individuální UTXů pro nový uživatele, tak za rok uděláš 150 milionů UTXů, ale je nás tady 8 miliard. Že? Já jsem s tím jakože změrený, že Bitcoin... Takže všechno půjde přes Lightning. Takže změrený je, že Bitcoin je standard, že Bitcoin Lightning je standard. Takže otázka, jak moc je kritická privacy na té základní vrstvě, když naprostá většina lidí bude interagovat s Bitcoinem přes Lightning. Ja verím, že to bude v poriadku, ale tam akože väčší problém vidím akože v tom plošne vynúcenom KYC, ktoré je úplne všade. 100%. A dokonca ešte to, že existujú nejaké šialené návrhy vynúcovanie KYC na custodial peňaženky a proste ja neviem, akože ja som veľký odporce KYC, napísal som niekoľko článkov, prečo je KYC zlé. Ja to beriem akože čisto z takého, že hackerského hľadiska, že množstvo firm, ktoré vykonávajú KYC, to sú nejaké third party firmy, ktoré to robia pre viacero boots, tak oni boli vyslovene vyhackované a veľké množstvo tých KYC dokumentov uniklo. Hej, líkuje všetko. Líkuje všetko. A teraz akože ja, ktorý chce preprať peniaze, ja som zločinec, je otázka, že prečo by som si za $45, ja som komunikoval s darkmarketovým akože sellerom týchto dokumentov, prečo si za $45 nekúpim proste kompletnú full KYC identitu nejakého človeka, ktorú následne využije? Keď je tam možnosť proste si kúpiť na dark markete KYC identity proste milióna ľudí, tak na čo to od niekoho vyžadujeme, keď tí zlí ľudia to takto spravia vlastne? Hej? Že mi to vôbec nedáva akože žiadny zmysel a ja si dokonca myslím, že je väčšia pravdepodobnosť toho, že tie informácie, ktoré o sebe poskytnuješ, ako sken svojho pasu, svoju fotku, pruhovú adres a tak, budú zneužité ako to, hlavne keď sa robí masovo, že v miliónoch, ako to, že tie informácie reálne pomôžu odhaliť proste nejaký organizovaný zločin alebo niečo podobné. Lebo ten organizovaný zločin to nebude používať. No, že som veľmi skeptický. A dokonca nie len ja, ale vyšlo aj niekoľko štúdií, kde vyšlo, ja neviem, nejaké promile zločinov to dokáže vyriešiť, že nič. Hej, že pri takýchto štatistikách to KYC treba okamžite zrušiť, podľa mňa. Takže... Kupovat Bitcoin na centralizovaných burzách KYC je prostě velký riziko pro ty lidi. Co by měli dělat místo toho? Keď to kupujete ako ľudia, ktorí žijú v Paraguaji na paraguajskí daňoví rezidenti alebo panamskí daňoví rezidenti, kde máte nulovú daň, tak ako stále budú vedieť vaše informácie, ktoré idú liknúť, ale minimálne sa vlastne nebudú týkať tej daňové povinnosti. Ale ja odporúčam sa úplne vyhýbať centralizovaným burzám. No a teraz, aké sú alternatívy? Ja poviem, že také, že moje obľúbené projekty, a tiež poviem, že prečo nie, tak môj obľúbený projekt od začiatku je BISC. My sme autora BISC dokonca pozvali na kongres párkrát. Čo je decentralizovaná kryptoburza, ktorá má tú výhodu, že ona podporuje aj fiat. To znamená, že je možné robiť krypto to fiat transakcie. Ja som veľký nadšenec z tohto projektu a páči sa mi. Dokonca existuje Monero verzia tohto projektu. BISC, ktorá sa volá... Nespomeniem si. Ale ako normálny fork. Že ako, že ten, že ja, to, ten base, ja to nájdu na linku. Že tú bázu... Ale to ešte nie je releasnuté. Že tú bázu nepoužívajú Bitcoin, ale používajú ako Monero. Ale problém BISC je vyslovene taký, že je tam ľahká infiltrácia všetkých tých proste skémerov a... potenciálnych zločincov. Takže tam sa... Takže veľakrát som počul situácie, že niekto kúpil, predal Bitcoin a potom banka mu spôsobila veľké problémy, lebo niekto cez to bral peniaze alebo niečo podobné. To sa reálne môže stať. To znamená, že buď sa môže stať to, že dostanete proste nejaký divný cash od divného človeka, o čom nerozhodujete, A fakt reálne poznám ľudí, ktorým potom kontaktovali policajte, museli vysvetľovať, že čo ten cash je a tak ďalej. Alebo dostanete proste špinavé bitcoiny. Áno, z nejakej trestnej činnosti.
Takže a budete mať problém si ich potom kdekoľvek inde poslať, lebo vás že zablacklistujú. A toto sú akože reálne rizika, ktorí reálne majú ľudia, ktorí BISC používajú. Mm-hmm. Hej, tak to nedá sa všetko toto riziko a nedá sa s tomu principiálne nejako vyhnúť. A čo odporúčam namiesto toho? Jednoducho vyhľadať svoju paralelnú komunitu v svojom meste kryptovexlakov a používať ich. Ano. Yep. Že najlepšie riešenie podľa mňa, ja teraz vlastne cestujem a hlavne Asuncion, Panama City, Praha, Bratislava a v každom meste máme že kryptovexlakov, trusted ľudí, máme silnú komunitu, rádovo stovku alebo stovky ľudí dokonca. Každá tá komunita má kryptovexlaka, ktorý je trusted. Mm-hmm. Normálne prídeme za ním, dáme mu krypto, on nám dá bez KYC cash a normálne to funguje. Yep. To znamená, že ja odporúčam vyslovene budovať decentralizované trusted kryptokomunity a s trusted kryptovexlakmi a to je podľa mňa najlepší spôsob, ako prežiť voči tomuto tejto digitálnej totalite, ktorá nás čaká. Jo. Neviem lepšie riešenie. No. Jo, jo. A co se bavím s lidma různě z Afriky, z Kuby a tady z těch jako zemí, kde právě nemají ani ty KYC burzy, tak tam je to naprosto defaultní jako běžná záležitost, jak fungovat jako z Bitcoin versus Fiat. U nás to má ještě trošku tradici, díky 80. Vexláci, díky skutečným vexlákům, ale věřím, že někde jako v Americe a v té západní Evropě je to hrozně jako divný, že by si měl takhle jako nějak vexovat jako za ten cash, protože tam není ta tradice. Je to veľmi divné a treba hlavne brať na to, že napríklad Local Bitcoins v USA, v Amerike, mal infiltrovaných agentov amerického daňového úradu. Mm-hmm. Yep. Takže tam sa akože reálne môže stať, že bude tam veľké množstvo rôznych divných infiltrovaných ľudí. A napríklad to je zaujímavé v Paname aj v Paraguaji, že v Paraguaji meniť cash na ulici je úplne normálne. Všetko to robia, tam vexláci normálne fungujú, menia doláre na miestne guarany, alebo guarany na eurá, alebo proste hoci. A není to ako nic, žiadna šedá zóna? Nie, je to normálne. Nikto to nerieši a je to normálne. Takže možno by som, neviem ako je to teraz momentálne, ale v Paraguaji funguje krypto zmenáreň. Volá sa Cripex. Cripex.com.pi. A oni, keď som ich používal minulý rok, alebo pred dvomi rokmi, tak to normálne zmenáreň, kde sa zaregistruješ, pošlo si krypto, vymeníš si to proste na fiat, na guarany, alebo proste na doláre, a že chceš spraviť, že vyzdroval na účet. A normálne, vyzdroval na účet nefunguje, a zrazu ti týpek na WhatsApp napíše, že nazdar, že my ešte bankovie vyzdravil nepodporujeme, že viem, že to prinesť cashom, napíš mi, kde si. Hovorím, že čo? Takže normálne hneď človek na WhatsAppe píše, že kde chceš prinesť cashom. No to je moc hezký. Takže toto ma akože prekvapilo a myslím, že už teraz podporujú nejaké prevody do bank, ale fungujú takto akože jo, vlastne. Jo. Takže neviem, čo inak odporúčať ľuďom. Akože. Každopádne doporučuji posluchačům, musí to být skutečně někdo jako s nějakým doporučením, někdo důvěryhodný. Ne jen tak někde na Facebooku napsat, hele, chci koupit Bitcoin za 100 000 a někdo mu pošle direct message a pak se někde budou scházet s tím, že jako ví, že má velký obnos, to je nebezpečné. To je nebezpečné. Mal by to být člověk s nějakou reputací, podle mě. A hlavně v té kryptokomunitě už za těch pár rokov sú ľudia s kryptoreputáciou, takže tak. Určite. A podľa mňa vexláci zachráňa svet, si myslím, konkrétne v tejto situácii. A myslím si, že teraz, keď vyjde CDBC a de facto znamená, že centrálne banky budú mať, centrálna banka bude mať kompletnú kontrolu nad všetkými digitálnymi transakciami všetkých občanov. Mm-hmm. To tak je, akože tak bude. A jediná vec, ako sa voči tomu brániť, bude proste súčasné krypto, ktoré máme. A predpokladám, že štáty jednoducho v snahe presadiť používanie centrálnych digitálnych mien budú nejakým spôsobom ostrakizovať alebo minimálne zablokujú klasické kryptomeny alebo zavedú nejaké strikné KYC procesy. Mm-hmm. Takže nám nič iné ako tie paralelné komunity a vexláci nezostane. Yep. Podľa mňa, ja to vidím, že ten presun tam bude takýto postupne. Jo. A když si zmínil paralelní komunity, co paralelná polis? To bylo fyzické místo v Bratislavě. Mm.
podobný jako tady v Praze, jako paralelní polis. Běželo to možná tak 2 roky. Vy jste to zavřeli na začátku covidu. My jsme to začali na začátku, akože my jsme, ono to žilo vlastním životom, organizovali jsme super akcie a já na tu paralelní polis mám velmi dobré vzpomínky, ale odkedy začal covid, tak to bylo finančně neúnosné, protože jsme to nemohli mít otvorené. Mm-hmm. Čo akože velký rešpekt a pražské paralelní polis, která to dala aj počas samotné pandemie. A my sme to počas tej pandémie nedali a neboli sme schopní proste to uživiť počas tej pandémie, takže sme to zatvorili. A napriek tomu teraz sú rôzne tendencie ľudí v Košiciach a v Brne rozbehnúci paralelnú polis, takže keď ste v Brne, ale v Košiciach, tak čeknete si tieto komunity. Ja. Myslím si, že celkom aktívne na tom pracujú teraz. A bratislavská polis, tam sa neplánuje už obnovenie? Teraz to závisí asi len od nejakých novej mladej generácie, možno. Mm-hmm. Všetci na to majú veľmi dobré nostalgické spomienky, takže myslím si, že možno ten comeback by mohol niekedy nastať, ale zatiaľ to nie je v pláne. Jo. A nebo sa všichni sejdeme niekde v Asuncionu. V Asuncionu vlastne vytvárame vlastne takmer všetci tí ľudia, ktorí sú tam. Teda Liberation Travel mi vlastne kvôli tomu, že a rešpektujeme súkromie našich klientov, nepoužívame bankové účty vôbec. To znamená, že za trvalý pobyt v Paraguaje nie je možné platiť kartou alebo bankovým prevodom, iba kryptom, ale môžete si vybrať rôzne krypto, keď chcete použiť. Mm-hmm. A to znamená, že my sme tam silná kryptokomunita, všetci používame krypto. Niektorí, ale všetci, alebo takmer všetci používame krypto. Mm-hmm. A my tam teraz chceme kúpiť vyslovene velikánsky barák, Asuncion, Edificio sa to volá, a kde bude desiatky bytov a chceme tam vytvoriť vyslovene československú kryptokomunitu uprostred Villa Mora alebo nejakej inej dobrej štvrti v Asuncion s vlastným bazénikom a so všetkým a jednoducho prepojí tam tých všetkých ľudí, lebo Asuncion vyzerá, že je fakt dobrá alternatíva pre ľudí, ktorí chcú. Čiže je tam napríklad veľká náboženská sloboda v Paraguaji. Efekt to, že tam je náboženská sloboda, znamená, že tam všetky uletené sekty od Scientologov, Jehovistov, neviem čo všetko, všetci tam fungujú, lebo majú veľkú náboženskú slobodu. Uh-huh. A tam si môžete vlastne vytvoriť fakt nejakú komunitu, kde vám proste nikto nebude chodiť a môžete tam... Je tam tolerancia veľká. Je tam veľká tolerancia. Teraz akože možno médiami zaznela tá informácia o tom, že si tam tie nemecké antivaxerské komunity EZO budujú nejaké vlastné komunity. Sú tam aj také komunity, ale tých Nemcov je tam tak veľa, že oni majú rôzne pestré komunity a nedá sa to nejako generalizovať. Takže by som povedal, že nie len EZO ľudia, proste antivaxer ľudia chodia do Paraguaje, ale fakt, že ľudia milión rôznych komunít. Melting pot. Áno. A vlastne celý Paraguaj je postavený na imigrantoch a na cudzincoch. Mm-hmm. Vlastne celá tá krajina. Ja. Ovzlášť vlastne roku 1870 tam bola veľká paraguajská vojna, v ktorej zomrelo 90% mužov. Takže 90% mužov zomrelo. Vtedy vlastne schválili zákon, ktorý stále platí. Umožňoval mužom si zobrať viacero žien. ktorý stále platí. A vtedy sa ten genofón kompletne obmenil. Išlo vlastne 90% nových chlapov. Jasne. Z Európy, Talianska, Španielska, rôzne z Nemecka. Takže, a tí Nemci sa tam presúvajú preto, lebo ich tam historicky je veľa, aj teraz ich je tam veľmi veľa, aj tam, čiže historicky, keď prídete na paraguajský imigračný úrad, tak okrem češtiny a slovenčiny tam počujete okolo vás nemčinu. Mm-hmm. Takže... Jasne. Ešte bych sa na záver chtěl zeptat, jestli ty sa taky věnuješ biohackingu. Vím, že Juraj je tady v tom jako dost aktivní. Okay. Vidím, že máš Aura Ring, nebo jak se to říká. A, takže sa věnuješ jako biohackingu a tady těm věcem. Takto, akože, keď počítam... Takže moje venovanie sa biohackingu spočíva v tom, že používam Aura Ring poslednú generáciu. Uh-huh. A ráno, keď som sem išiel, tak som si navaril kavičku s MCT olejom. A sprchujem sa v studenej vode a každý deň sa snažím kráčať tak hodinu až dve. Ja. A tam to končí. Jasne, žiadny ako carnivore a takovýhle. Ne, akože ja v princípe, ja som že peskaterián, ja som carnivore, to znamená, že jem ryby. Ryby. Alebo, že moja hlavná strava je ryby a šalát.
Mm-hmm. Alebo seafood. A tak, ale ja akože tým karnivorom úplne rozumiem. A Paraguaj je ideálna krajina pre karnivorov, lebo sú tam najlepšie a najlasnejšie stejky na svete. Mm. Akože samozrejme, Argentinci tvrdia, že ich stejky sú lepšie, Uruguayci tiež tvrdia, že ich stejky sú ešte lepšie, ale podľa mňa najlepšie stejky pomerce na výkon sú určite v Paraguaj, si myslím. A tam sú, že stejkové all you can eat, to znamená, že prídete zaplatiť 10 alebo 15 eur, že ja neviem, 300 korún alebo 400 korún a môžete jesť nekonečne veľa stejkov. A fakt kvalitných stejkov, takže... No, tak tam by se dal jít hezky ten OMAD, to one meal a day, že by ses prostě šel all you can eat naprat prostě stejkem a za 24 hodin z domu. No áno, určite. Tam akože v Paraguaje je vyslovené miesto, kde sa dá podľa mňa fungovať iba na stejkok, že od rána do večera sú kvalitné a za najlepšiu cenu. Mm-hmm. Hej, že tam tie stejky, vlastne na severe Paraguaje sú menoniti, to je taká náboženská skupina, ktorí len 1% populácie, ale produkujú jedlo pre celý Paraguaj alebo väčšinu populácie. Mm-hmm. A, takže tam tie krávy majú voľný výbeh a tak a oni vlastne produkujú to meso. A to kvalitné hovädzie meso je tam fakt, že lacné. Mm. A je bio. Takže yeah. Plné, že odporúčam. Podľa mňa tam je možno najlacnejšie kvalitné hovädzie meso na svete. To je asi nejlepší věc, co jsem o Paraguaji slyšel dneska. To se mi fakt začíná líbit. Že toto tam je fakt, že vyladené. Jakože, že Carnivore's Paradise. Slova. Raj pre Carnivore. To zní dobře. Alebo môžeš si dať dobrý steak aj v Uruguaji, ale zaplatíš tak 3x viac za ten steak. A oni dokonca, je to vlastne Paraguaj, poľnohospodárska krajina, takže oni tam majú tam veci, ktorý je nadbytok, je elektrický prúd. To je nejak ďalšia cool vec. Je tam 10x vlastnejší elektrický prúd ako v Českej republike. Kvôli tých hydroelektrárne, že? No, je tam jednu z najväčších hydroelektrárny na svete, aha, pri Iguasu. A 80% elektrické energie exportujú. Nie sú to schopní minúť, zkrátka. Mm. Takže je to raj pre minerov, no, a raj pre karnivorov. Mm. Takže tým pádom, keď tieto dva raje skombinuješ, tak sa to dosť to targetuje podľa mňa Bitcoin ľudí. Paráda, na to sa musím nejak podívať. Tak sa mi to líbí. Ale čo chcem vlastne povedať je to, že Paraguay je fakt úplne nezávislý, čo sa týka jedla, lebo exportuje. Je to jeden z najväčších výrobcov soje na svete, myslím. Uh-huh. A najväčší, jeden z najväčších exportérov elektrické energie. Uh-huh. A takže vlastne o tieto dve veci tam nie je žiadny problém a sú nezávislí kompletne. Jedlo, elektrina a keď bude katastrofa a koniec sveta, tak podľa mňa nič iné ako elektrický prúd a jedlo nepotrebujeme. Je to tak, no. A jako všude jinde to začíná být nedostatkový. To je docela dobrá strategická výhoda. Hele, úplně na závěr, protože čas se nám blíží ke konci, je něco, co bys lidem doporučil ve smyslu jaký knihy, přednášky, co ti prostě třeba nějak změnilo jako pohled na svět a co by si lidi měli ať už přečíst, zhlednout, poslechnout? Mě teraz dost ovplynila kniha Sovereign Individual. Uh-huh. To bola kniha, ktorá bola napísaná vlastne koncom 90. rokov, kde tí autori vyslovne predikujú Bitcoin, hej? Predikujú, že bude digitálna mena, ktorú budú ľudia používať. Predikujú kolaps národne orientovaných štátov, čo podľa mňa sa k tomu blížime, aj keď pomaly. Uh-huh. A je to kniha, ktorá má na to, že má viac ako 20 rokov, akože teraz dosť prekvapila, že niečo také vôbec ako existuje. Ale čo by som vlastne, potom ja čítam veľa kníh, ktoré sa týkajú akože digitálneho nomadstva a podobných vecí, ale čo si myslím, čo by som odporúčal ľuďom, že na čom by sa mali zamyslieť, je vyslovene si uvedomiť, že keď začnú svoj život vnímať z globálnej perspektívy, tak sa im tam otvorí o podstatne väčšie množstvo možností vlastne. Možnosti, ako si ten život zlepšiť, alebo ako ušetriť a tak ďalej. Ano, že, myslím si, že ten globálny oportunizmus je veľmi zaujímavá vec a obzvlášť teraz, keď je všade dostupný internet a máme historicky najľahšie a najjednoduchšie a najlacnejšie cestovanie, si myslím, že je vyslovene najvyšší čas, aby sa ľudia, pre ktorých je dôležitá sloboda,
stali tí globálni oportunisti a začali viac cestovať a využívať vlastne benefity celého sveta. Mm-hmm. Lebo v Čechách je veľa dobrých vecí, ale nie všetky dobré veci sú v Čechách. To nie je v žiadnej krajine. Takže tá decentralizácia, to je vlastne princíp tej flektory, že pre každý aspekt tvojho života vyberieš nejakú inú krajinu alebo iné miesto, ktoré ti ten aspekt života dokáže uspokojiť. Mm-hmm. A preto si myslím, že Česká republika je fajn, čo sa týka napríklad českého pasu, ale na trvalú rezidenciu sú podľa mňa lepšie krajiny, na bankové účty sú lepšie krajiny, a na globálne zdravotné poistenie sú lepšie krajiny, na mobilného operátora paraguajskú SIM kartu, ktorý tu má niekoľko násobne lacnejšie dáta ako českí mobilní operátori, sú iné krajiny a tak ďalej. Takže skutočne, ja by som si želal, keby naši posluchači a diváci doslova, že otvorili hlavu a uvedomili si, že svet je veľmi veľký a sú tam obrovské možnosti a že ten svoj život osobný a život svojej rodiny dokážu decentralizovať naprieč rôznymi krajinami a z toho sveta proste učiť si to viac. Mm-hmm. Takže... Jo. Jako mě si o tom přesvědčil během posledních dvou a je to opravdu jako něco, o čem prostě třeba neuvažuješ, protože si říká, že Česká republika je bezpečná, inflace byla nízká, jako docela prosperující, ale když vnímáš ty trendy a zjistíš, jak to chodí jinde, jako třeba v té Paraguaji, Uruguay, Panamě, že jsou to země, ve kterých se taky dá žít, jako, ačkoliv jsou na druhé straně světa, tak je dobrý o tom prostě začít uvažovat minimálně. No. Jako minimálně dvě věci, které vnímám jako kritické v Čechách, na Slovensku, v střední Evropě, ale v Evropě, je narastující cenzura, to je jakože vážný problém, alebo digitální totalita, to se týká například EET a podobných věcí. To je jeden problém, ale problém, který se týká většiny lidí, to jsou výrazne narastajúce ceny. Že inflácia tento rok sa dotkne podľa mňa všetkých ľudí a život proste v Čechách na Slovensku bude dosť drahší, na aký sme boli zvyknutí. A práve možno práve preto možné hľadať alternatívy pre lacnejší život niekde inde. Dobre. Obzvlášť, keď ten človek dokáže pracovať na diaľku a dokáže si tú prácu zobrať za sebou. No. Mm-hmm. Skvělý. Děkuji moc, děkuji za tvůj čas. Nalinkuju všechny projekty, které jsme tady zmínili. Liberation Travel, Hacktrophy, Netemba, knížky, co jsme zmínili. A jako dokázal bych s tebou se bavit ještě pár hodin. Takže si myslím, že to někdy zopakujeme, ať už v Praze nebo v Asuncionu. Děkuju, ať se daří. Přeju zase hodně bezpečí a na cestách. A děkuju taky našim posluchačům za to, že jste s náma tady vydrželi. Přihlašte se k odběru, ať už na YouTube nebo na Spotify. Díky a zase příště. Ďakujem za pozvanie. Děkuji za poslech Stekuj.cz podcastu. Podcast je sponzorovaný firmou Trezor, trezor.io, hardwareové peněženky, dále firmou Brains, brainsedbima.com, těžba bitcoinu a provoz slashpoolu a také firmou biomasíčko.cz. Na stránkách biomasíčko.cz můžete zadat promokód STEKUJ a dostanete 10% na váš první nákup pořádného hovězího. Děkuji, sledujte mě na stekuj.cz na Instagramu, přihlašte se k odběru mého newsletteru a samozřejmě k odběru na kanálu YouTube stekuj.cz. Díky a zase příště.